Yes, som tu, teda dúfam. Šmarajem si na tú hudbu, haló. Zvuk, hudba, čau. Som tu, banda. Ideme, synovia lesa, dnes multiplayer. Zdar všetkým. Los Carlos, Iceman, Skiller, Mac, Petrobi, B-Mick, nazdar, Gargamel, zdar. Gargamel, neorieš? Farming. Jelly, Skiller, Mac. Tak, tak, nazdar, nazdar. Ideme multiplayer, idem to rovno založiť, prečo nie, nová hra. Normálni, uvidíme, kde nás to vyprdne, neviem, zatiaľ je na Discorde Johnny, neviem, koľko ľudí sa ešte pripojí, ale tak bude to tak. David, subscribe, 3 mesiace, ahoj, gaco, zdar, zdar a ďakujem. No, Mafa, ahoj, ahoj, vítam, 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 idem to spustiť, spustíme to. Neviem ešte, jak pozvať ostatných, ale hádam sa to. Spúšťa sa. Perfektné. Ideme. Ježišmarja, počkajte, ešte vypnem ten debilný. Vám to zasvieti, ten timer. OK. Je preč. Je preč. Fajn. Dobre teda. Ideme na Sons of the Forest, Synovia lesa, skúsime multiplayer, skúsime postaviť niečo debilné, uvidíme, čo sa podarí a tak, no. Čo všetko? Oriem, teda sa kam to polo, Gargamel, dobře ty. Krevinka, ahoj. Sobotné popoludne, ty si neskoro vstávala, že? Ty máš ešte popoludne. Ja už mám večer. Teda, no, večer, no. Skorý večer, dá sa povedať. Ale stával som skôr, je pravda. Neviem, necháme intro. Preskočíme intro, ne? Intro sme videli už miliónkrát. Alebo počkaj, čo? To prebehneme raz, dva. Vlado! AC84. Trojmesačné preplatné od Mikeyho dokonca. Vstúpil do 3. mesiaca. Ďakujem Mikeymu, že daroval predplatné, Vlado píše, Jadikes, aj Mikeymu, aj tebe. Dobre, teda máme Virginiu, všetko, sitemap, dobre, čau, okej. Okay. Šup, šup, guľky do okna a jedem. Gacek, už máš nový update? Áno, už je nový update, je. Pribudli tam, čo pribudlo? Pribudol water collector od skorytnačiek, takže technicky by sme si teraz mohli zbierať vodu a chcem to vyskúšať určite, ale máme taký plán, že by sme sa mohli, OK, tak budeme na pláži, nevadí. Mám taký plán, že by sme sa mohli dostať na tú čistinku, ktorú som hral na singleplayeri a skúsime tam postaviť niečo zaujímavé, no uvidíme čo všetko. Karol! Neviem, či Karola budeme využívať, no podľa mňa, na tom multiplayeri to je dosť také, no, divé, lebo aj Virginia taktiež, pokiaľ tam bude, no tak predpokladám, že ak nás tam bude dosť, neviem, koľko ľudí dnes dojde, koľko sa pripojí, tak predpokladám, že ju niekto majzne one, sekerou po hlave. Otvor to! Dobrá. Takže, no, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne, ale tým, že sme multiplayer, tak nás je dosť a nepotrebujeme riešiť Karola, aby nosil logi. Karol aj tak iba kradne logi, nevie kadeľ má ísť a tak. Skiller Mac, dvere na kôlové oplotenie, to pribudlo v predošlom update. Myslím, ten, čo bol pred 2 týždňami, takže tak. No, uvidíme. Uvidíme, ale definitívne nečítal som celý ten update log, ale podľa mňa, teda, tak, jediné, čo som si tam všimol a čo mi tak udrelo do očí, bol ten water collector z korytnačiek, čo mi chýbalo. Čajček. A musel som proste stále lietať do jazierka, do rieky, napiť sa. Ako máte tú fľašu, tak je to fajn, ale ten water collector tam proste chýbal. Dobre, aj toto všetko. Ja sa hodím na Discord, ľudia, teraz. Sú tam pridané ďalšie jaskyne. OK, pôjdeme pozrieť. Plno starých korytnačiek chodí teraz večer do kostola. Gargamel. Zapostaviš pred kostol, ťa ukameňujú. Sorry, Hoši, hodím sa na Discorde. Johnny, zdar. Ahoj. Čau. Ja som Fre, počkaj, ja sa prepnem zase do tohoto. Skús sa pripojiť, a keď nie, tak ťa pozvem, nebo nieco.
Ja som padol na pláži, takže neviem, kde padneš ty. Dobre. Nechcem iný server, takže mi pozví asi. Ma pozví a viem to, počkaj, viem. Čo som vyhodil? Toto. Hráči. Hostiteľ. Spiet. Dobre, tak sa asi musím prepnúť na Twitch. Sorry ľudia, teda na Twitch, na stream. Na stream. Na Steam. Sorry ľudia za to. Sons of the Forest. Johnny, pozvať do hry, pozvať do lobby. Jo, pozvané. Skúste, či prišlo Johnny? Jo. No, dobre, máme to. Ja idem otvoriť hneď ten balíček, nech mám tú sekeru debilnú. Jo, okej, okay. Otvoriť. No, pridáme ďalšie jaskyne, áno, to som čítal, toto máme. A hoď mi sekirku zatiaľ na jedničku. Tak, máme. Karol, stávaj, neváľaj sa tu. Ja som si povedal, Karola zabil na svojom singli. Zabil si ho? Ne, ja som si dával pozor, lebo... Jako je fajn na to nosenie stykov a zbieranie tých vecí, akože je celkom cool. Takže uvidíme. Ja som zatiaľ na pláži a teraz neviem, či tu na tej pláži je ten čln, že by som rovno mal tú deviatku, čo by bolo fajn. Lebo... Definitívne sme premyšľali, že by sme išli hore na tú našu čistinku a tam skúsili niečo postaviť. John Wick. Spavnul sa tu. Čo som povedal Karolovi teraz? Poď za mnou asi. Dobre. Máš to tam. Dobre, Karol, neotravuj, nemám čas. Aj tak to podľa mňa neprežiješ, lebo multiplayer je pre tieto NPCčka dosť problém. Petrovi, subscribe, ďakujem moc. Díky za super streamy. Ja díky za subscribe, bracho. No dobre teda, pozbierame veci a je tu ten člun. Ty už si tu, Johnny? Tiež si padol do jazera, teda do mora? Cez S-ko vieš preskakovať scény. No dobre, ale preskočíš scénu a hodí ťa to priamo na pláž? No asi. Asi, ale tuto ten člun nevidím, takže... Čo, ideme... No keď sme tu, tak korytnačku rovno dám dolu. No korytnačku chcem, lebo ten nový update je, že sa dajú robiť tie... Mrdol som tam jedného vtáka, to druhého už nie. Viem, že sa dajú robiť tie water collectory, čo by bol fajn, lebo určite potrebujeme. Ja si hneď nahodím nejaké lieky. Máš lieky, Johnny? Či... Mám. Ja som ti všetko povyberal z tých kufrov. Každý by mal tvoje, keď si pamätám. Aha, tak neviem, jak to funguje. Benjamin, nazdar. Som zvedavý, koľko smrti bude David? Neviem. Málo. My sme profici. Rozumieš. Dobre, tuto je to asi vybraté. Ja myslím, že ideme, nie? Ešte jedno mesko a ideme. Len neviem, kde je ten člun proste. Počkaj, mapa. Mrknem na to. Potrebujeme sa dostať hore na tú čistinku a... Nie, počkaj, čln... Čln je na druhej strane a my... Tak či tak potrebujeme ísť... Otázka znie, ideme si pre tú deviatku? Alebo... Ako tam je len deviatka, takže zatiaľ si myslím, že nám je treba vôbec. Tak ideme hore na tú čistinku, ktorú potrebujeme. No poďme ešte tie korytnačky a tu toho nešťastníka za skalou vybrať. Alebo týmto smerom niekde by mala byť naša čistinka. Jakého nešťastníka, čo myslíš? On leží tam jeden ešte, lana tam má pri sebe a toto. Aha, okej, okay, dobre. Johnny, teba si asi pridám, mám taký pocit. Počul som ťa lepšie, keď sme sa predtým bavili. Hovor? Po chorobe si možno ty zhoršil. Ne, ale definitívne, ale normálne mám zaľahnuté v uchu, hej. Od korony. Asi s tým budem musieť ísť na ušno-nosno-krčné, alebo jak sa to volá. Nech mi správia výplach ucha. Ojaj. Benjamin, takže vítaj. Že prvýkrát si na mňa narazil na Twitchi. Kde si bol doteraz? Vieš čo, ja už som odstreamoval na Twitchi. Kde to je tá skala? Že on tu, kde si bol? Ja, kde sme stavali tú prvú bejsku?
No prvú bejsku sme stavali tam, kde je ten onen, ten čln, a to je na druhej strane ostrova. Podľa toho, čo ukazuje mapa. Aha, podľa to potom nič. My sme úplne mimo, mám taký pocit. Ale keď pôjdeme týmto smerom po tej rieke hore, tak by sme sa technicky mali dostať k tej našej čistinke, takže ideme hore. Ale tu by mali byť nejaké člny na druhej strane a tam by mali byť lana. Tak ešte môžeme obzrieť tú pláž, ktorá je oproti. Môžeme. No a pôjdeme pre sekeru a skúsime sa tam rozostaviať. A obehnúť samozrejme nejaké jaskyne. Chcem skúsiť dnes nejaké obrany, čo by mohlo fungovať, pretože niečo som obkúkal z videí od profíkov. Ja profík nie som. Očialeného vlada. Docela zaujímavý systém tam vymyslel, čo sa týka obrany. A dnes by som to skúsil, či sa to oplatí alebo neoplatí. Len na to treba kopec zlán, takže... Výkon! Skôrim, ak si chorý už týždeň, ježišmaria, tak dúfam, že to prejde, čo najskôr. Teraz neviem, či sme dobre, Johnny, ale myslím, že áno. Neviem, idem to tu obzrieť dozadu, čo nájdem, čo nie. Lieky som si dal, vyliečený som. Lano, no najdôležitejšie pre mňa lano momentálne. A v krabiciach sa myslím lano ani dajs nedá, nie? Nie, len bokom. Len bokem. Bokem, co leží bokem. To je oknem. Ej, veru, tak je. No tu vidím nejaké stany akurát vzadu. A to je všetko. Tuto pláž nepoznám, tu som nebol. Nie, tu sme neboli vôbec. Sú tu nejaké motorové člny. Nejaké kufre sú tu. Tu kabel. Či ten? Nudle. Počúvajte, dobre. Tu kabel. Omračovacia pistol, okej. Okay. Toto. Plachta. Ale zatiaľ... Zatiaľ žiadne oné. Počkaj, tu je niečo. Držal v ruke brokovnicovú lištu mám z tohoto typa. No ja to tu rovno uložím hneď, keď sme tu. Saving. Máš tam mačetu kde? Ne, tu? Tu ako na tomto pointe, kde sme? Jasné, tu je mačeta, dívaj. Okej, okay, máme mačetu, hej. Cool. Junior, ty máš? Fú. Oholím ťa, chceš? Počkaj. Slepni sa. Pierka. Má... To je z toho chlástu. OK, máme. Díkes za tú mačetu. Díkes. Baby Mick. Ešte nejaké zbrane famózne, ktoré by tu boli schované? Myslím, že máme všetko odtiaľto. Dobre, Johnny, padáme, pretože keď sa spavnete do hry, je obed. Takže čas kvapí a ja teraz úprimne neviem, týmto smerom. Máme do štreku pred sebou, Johnny, ale idem. Týmto smerom. Z toho zimného biomu je to bližšie na tú čistinku, jak z tej pláže, no ale tak čo narobíš? A deviatku zatiaľ nepotrebujeme, máš pravdu, Johnny, lebo čo s deviatkou, vieš? Aj tak do toho nemáme milión nábojov, nie? Tam je len deviatka, tie svetlice je plno všade. No hej, len ja kvôli tej deviatke, že vlastne keď používaš tú Virginiu, tak jej jednu dáš. Ona nespotrebováva náboje a ty si môžeš zobrať ďalšiu, nie? Potom myslím, keď sa respawne. Neviem, či to tak funguje, či to je opravené alebo nie. Tie korytnačky, Jose, našli sme? Nie, bol som pozerať, ale som nenašiel nič. Tak nejdeme zatiaľ po pláži, že skúsime nájsť korytnačky. Noel, nazdar. No ja by som rád. Korytnačku. Tak pôjdeme po pláži a potom to strihneme hore na čistinku. Mm. Pochybujem, že tam dojdeme dnes v rozumnom čase, ale skúsime. Po tej rieke neviem, prečo viac už stále mapu. Tu je, myslím, máme, ak by sme išli po tej rieke, tak máme po ceste tlačiareň a dostali by sme sa na čistinku.
Ale neviem. Poďme po pláži, skúsime nájsť teda tie korytnačky. Lebo to je nový update a voda je asi najotravnejšia vec, alebo bola v tejto hre, lebo ja som skúšal ten save, ktorý som hral na singleplayeri, na tej čistinke skúšal som niekoľkokrát ten štart a premýšľal ako čo kde postaviť a tam bol problém s vodou, aj keď nie na začiatku, pretože máte tam to jazierko a nie je problém sa z toho napiť. Problém je, keď príde zima. Všetky jazierka a tieto hovadiny zmrznú. V tejto jaskyni je Stangan, myslím. Chceme tam behnúť? Máme s čím bojovať? Nebudeme bojovať, zoberieme to a ideme do ryti, nie? Čo, skúsime to obísť? Poďme skúsiť, čo už. Myslím, že tam je Stangan v tom, alebo to nie je toto? Ne, nie som si teraz istý. Dobre, rozsvieť to, neviem či niečo vidíte, lepka, beriem. Noviny nejaké, Sunset Times. Dobre, ber. Beriem, čo sa tu vála, svetlice nejaké. Fľaša, do dýchacieho prístroja. Počkaj, mám nejaký klot? Asi nemám, čo? Myslím, že klot sme nenašli, že by som ti svietil a ty budeš fajtiť. A teda, respektíve nie fajtiť, ja by som ani nefajtil. Skúsime to prebehnúť nakoniec. Zoberieme, čo potrebujeme, bratranci, pribehli. Zoberieme, čo potrebujeme a ideme do ryti. Skúsime to prebehnúť nakoniec. Keď tu bude nejaký ten nepriateľ, nefajtíme, bežíme okolo neho. Ja neviem, či nebudú tie deti. Ne, myslím, že tu je zipsák, zipser párok. A... Henty nemý. A neviem čo ešte. Up, majzol som ťa Johnny, sorry. Tento tu má niečo? Nie, tento nemá nič. Veslo vidím. A už vidím. Hej, dobre, obieháme. Obehni, jedem dozadu. Kopec kosti, beriem, čo sa dá. Teraz nie, tam sa to rozdvojovalo. Ne, nefajtíme, bežíme. Bež, Johnny. Vesty. Teraz neviem, či som bežal dobre. Dobrým smerom. Sorry ľudia, neviem, či niečo vidíte, alebo nie. Toto nie je zrovna dobrá jaskyňa na štart. Neviem, či bežím dobre. Toto asi vyjdeme von z jaskyne. Som slepý, kurva, slepý som. Je z toho chlást. Nebežal som dobre. Mám lano, ale... Ale podľa mňa nie sme dobre. My sme tam mali ísť doprava. Tam je žralok dolu. Ale toto by mal byť dýchací prístroj, podľa mňa. Ježišmaria, nohy, ruky. Toho žraloka nemáme čím zabiť. A toto nie je dobré. Tak čo, skúsime to späť? Lebo tadiaľto by sme sa dostali von, podľa mňa. Ježiš, fú, ja som zobral nohu, jak to vyhodím? Ja to nechcem u seba. Nohu, nes, níz, vybaviť. Dropnúť sa to nedá? Počkaj, vybaviť a hodiť. Vyhodil som ju? Ne, furt ju mám. Kristova noha. Nie je to Kristova noha, je to kanibál, noha z kanibala. Kopec kostí. Klot, máme klot. Technicky. A dýchací prístroj. Hodinky. Nemáme čím zabiť tohoto. Alebo... Možno aj máme. Aj, lano, jedno. Čo potrebujem na luk? Pásku jednu, ok. Luk mám. Čo zatiaľ? Dáme potom dnes Overwatch? Neviem, môžeme dať technicky, no neviem, ako dlho budeme streamovať toto. Bobrik Martin, ahoj. Jupece, zdravím ťa. Hlášky boží, díkes.
Skúsim vyrobiť ešte nejaké šípy. Mám 4 kamienky. Skúsim dať dole toho žraloka. 1, 2. A tak. Vyrob. Dobre, a ešte počkaj, musím si nabindovať luk. Dvoječka. Máme. Dobre, Johnny, keď posvietiš na toho žraloka, skúsim ho sundať. Mám 4 šípy. Počkaj. Tu je, vidím ho. No, to neviem, či som ho trafil. Tato. A vidíš ho? Ja ho nevidím. Mm-mm. Tu je, pri člne. Pri člne? Rovno pre tebou. Dostal. Je dole. Počkaj, tento stražím tu, nech ho mám späť. Tak čo, ideme? Ideme vyplávať odtiaľto. Aj keď podľa mňa, my sme odbočili zle, my sme mali ísť na ten... my sme mali ísť tam doprava a tam by sme potom možno našli stun gun. A môžeme ísť tam, však to prebehneme cez tých lumpov. Lebo tuto zase by sme vyplávali v jazere, podľa mňa, ak by sme sa ponorili tu. Čo je možno skrátka na našu luku, čo si nie som istý. Takže riskujeme fight? Mhm. No, počkaj, kadiaľ hore. Kadiaľ? Jak si tam vyskočil? U hore, preto som. OK, som. Všichni sú mŕtví, Dave. Nejsú práve, že? Haha, to je ten problém. Ara, nazdár. Dobrý večer. Tady tudy, počkaj, Johnny, ešte tuto obzriem. Či sme tu niečo neminuli, ale myslím, že nie. Dobre. Takže go. Myslím, za skalou, takže bež. Jo, bežím. No, nemáme svetla, nemáme baterku a ten zapalovač svieti, jak poďme to. Ale tu nás sa dalo ísť niekam. A skúsime to ešte tady to. Myslíš, že tady to sa dostanú za nami? Podľa mňa nie, nie? Nie, tu to už nie. Okej, tady tudy. Ale máme kyslíkový prístroj, aspoň niečo na štart. Aj keď plán bol dostať sa na tú našu čistinku. Ja neviem, koľko je hodín, človeče. Podľa mňa o chvíľku bude tma. Tak aj tak sa budeme musieť niekde utáboriť a... No, tu je zipser. To je zipser, to musíme obehnúť. Tuto spinkajú títo. Prebehni to, Johnny, prebehni to. Počujem tu rádio. Disku treská. Pohánové izby. Daj pokoj. Utekaj. OK, sorry, len sa mi tu niečo... Á, som dole. Sakra. Kde ťa rozpavňa? Neviem. Sorry, lebo mi tu lozia do izby a musel som utnúť mikrofón, poriešiť a proste stalo sa, jak sa stalo. Dobre, niekde som, neviem kde. To je... Prvá smrť je ešte free, nie? Už keď umrieš druhýkrát, musíš ísť potom zo sejvu. Vieš, čo bola? A to bola tá... Ale nevieme... Paralizer. Ale nevieme, jak to... Našiel si ten paralizer? Mhm. Tak aspoň ty ho máš, no. A ja neviem, kde som teraz, ktorý jaskyni som. Zapál to. Čakaj, som mlieky. Vidím ťa, Johnny, ale teraz neviem, či som v tej správnej jaskyni. Alebo kde som, respektíve. Ja idem naspäť teraz, lebo to je slepá. A neviem, kde som. A ten paralizer chcem už, keď som tu. Čakaj, však ja idem vonku odtiaľto. Dobre, tu je ten šmejt. Nie, ale neviem, či ja nesom úplne v inej jaskyni, počkaj. No a vlastne GPS-ka mi ukáže hovno teraz. No neviem, či nebežím ku tebe. Ale tak teba vidím ikonu teba, takže neviem, či nie sme niekde poblíž.
Ja som dúmal, že či dá kasino, že či Gaco umre v jaskyni. Neskoro, Noel, neskoro. O. Neviem, kde si, ale ja som tu už na začiatku tej jaskyne asi. Pravdepodobne. Aha, už ťa vidím. Tak pozor. No tu. Hej, no tak poď. Fajn. Aspoň, že som sa spávnul v tej istej jaskyni. Dobre, už som dostal. Tu je slepý. Tady je to doprava, ne? Tuto sme šli. Mm-hmm. Hej, jedu. Dobre, ten stangan chcem, už keď som tu, tak chcem ho. No, aj. Je ich tu. Som slepý, kurva, slepý sem. Slepý som, ľudia, sorry, zatmú, ja neviem. Ja som aj minule skúšal dvíhať gamu a absolútne to nepomohlo. Ale tak hádame niečo vidieť, aspoň niečo. Dobre, ten vybehol. Čo tu máš? Granáty, daj toto. Paďal? Mhm. Toto je veľká jaskyňa, človeče. Na to, že sa spávniš rovno na pláži a ihneď máš takú veľkú jaskyňu, tak to je docela prúser na začiatok. Pozor, to sú deti. Aha, okej. Až tuto. Technicky už môžem vyrobiť fakľu, ak by teda. A asi to aj urobím, Johnny, lebo našli sme nejaký klot. Kde je klot? Sa skrýva. Čo potrebujem? Pochodem klot. Mali sme klot, našiel som klot, definitívne som našiel klot. Alebo som prišiel o nejaké veci. Nie, toto je. Aha, okej. Okay. Pochodeň. Tak, vybaviť. A... Nie, zapáliť? Podržať? Jo, zapál to. Dobre, Johnny, svietim. Tuto je stangan, máme. Perfektné. Harry! Koľko máme do toho nábojov? To musíš nachádzať, nechcem. Že? Ani nechcem vedieť. Malinko, myslíš? Počkej. Na čo nestrieľam. Tu sú ešte nejaké veci. Kde mám tu fakľu, hej, daj mi ju sem. A ideme... Tá ďalto von? Nie, tá ďalto sa asi nedá vysť von, čo? Musíme ísť späť. Nemusím. Naspäť. OK. Dobre, tak nič, tak to len prešprintujeme späť, nie? Mhm. Osral to pes. Ale nejdeme sa potápať, ideme doľava, ne? Ne, ideme normálne von. Ne. Skúsime to. Chcel by som ísť ešte tie korytnačky, teda, ak to dáme. Keď nie, tak postavíme šelter a prechrápeme to do rána. A uvidíme čo a ako. Ale ty si škaredý, aj ty si škaredý. Všetci sú škaredý, aj ty si škaredý. Ja už nemám staminu. Ej! Ja som si nedal lieky a krípel. Si dolu? Hej, majzl ma po chrbte. Ale počkaj, ja som nemusel dávať respawn, to by si ma dvíhol. Lebo teraz čo pôjdem? Pôjdem od save? Ne, nejdem od save, na multiplayeri to tak nefunguje. Viem, že na singleplayeri máš jeden tento, ale myslím, že mi ostal, nie? Teraz všetko, stangan aj všetky veci, nie? Mal by si mať, hej. OK, lebo som tuto v tej jaskyni zase, takže to je v pohode, absolútne. To už vybehnem von. Ty bež von, Johnny. Ja už to nejako vybehnem. Ja som tiež von. Ja už to nejako vybehnem, dívaj, mám fakľu. OK, a teraz neviem, ktorý smer... Si von? Nie, si, tu si. Haha, taďal von, že? Mhm. OK, tak sme v pohode. Nedal som si lieky, Krippels, prostý, vieš. Bežím tu so štvrtinovým healthom. Dvakrát smrť, človeče, už. Ani nič. Ja myslím, že tuto sme to vyzbierali. Dobre. Go ven! Fangem, nazdár. Môžeš sa pridať, Fangem, jasné, že hej. Len napíš, alebo hoď sa do subsku, či... čo treba pozvať, asi, pravdepodobne. Počkaj, Johnny, ja si dám lieky, lebo... Toto nem dobré. Dám si asi aj MRAčko jedno. Dar. A zapijem to možno nazdar, Fangem.
Nebude vadit, když se přidám teda? Ne, ne, nevadí, absolutně, počkej, já si to nastavím. Pokud máš net? No, už to funguje v pohodě. No, dobré teda. Potom dělo to noc prostě, aby se to sklidnilo. Potom povedz teda, ak ťa bude treba pozvať, alebo či ma tam vidíš, čo sa gameplay týka. Zapína sa hra, chvíľku. Jasné. Johnny, prechrápeme to asi, kým tu nie je fangem. Dobre, ja tu idem hodiť v shelter teda. A neviem, či to pôjde ešte. Zdravím všechny na streamu, jo? Všetci zdravia teba. No, nezdraví, ja to vidím. Mám zapličet. Čau Gaco, už máš mužišku? Nemám. Prestaň furt mužiška. A tu ti stačí jeden stick na toto? Mhm. Server se jmenuje jak? Gacek nebo něco, počkej, já to zatím uložím. Se dívám. Ano, a spím, Johnny. Idem. Tun tun tun, spinkáme. OK, a toto by sme mohli rozbiť, nie? Môžeš rozbiť a zabrať. Dobre, mám. Bobrík Martin, ďakujem veľmi pekne. Gacek, viac kým som počul plakatové deti, ne, ja žiadne nemám. Žiadne, o ktorých by som vedel. Dobre, ideme po pláži zatiaľ, skúsime nájsť nejaké korytnačky, lebo to je priorita. Fangem, neviem, kde sa spavneš, ak sa pripojíš teda. Ja ťa nemám ve frende. Tož čo to je, totok? Ja ťa ani nevidím. Hře, jakoby, no. No, v Rema nevidíš, ale... No, jakoby, v serverech. No tak pošli friend request Gacekovi a všetko vyriešime. Časem se to vyřeší. My s Johnnym zatiaľ hľadáme 200-ročné to... Podržce pred demontáciou. Aha, že nemusel som to rozbíjať cekerkou, že stačilo podržať Cčko. Cool, cool, cool. Skúsi pozobrať ešte tohto tu. Co to je? Spinka. Môj zlatý vyspinkaný klotík, parádny. Tento z pláže nedal ďaleko, no? Máme prvú. Máš? OK, ber. A ja berem ďalšie dve. Hore. Už si ju majzol? Ne. Hore. Jojo. No počkaj, mám pancier teraz? Zobral, hej. Je. Toto, taktická vesta. Noha, ruka, pancier mám. To asi môžeš zobrať iba jeden, čo? Skús. Nie, viacej. Hej? No skús, či ho zoberieš. Zobral, človeče. Dobre, tak ja beriem ďalšiu, ty vole. Vražda korytnaček teraz tuto. To by sme mohli mať na 4 zachytávače dažďa. Koľko treba na jeden? Jeden pancier? O, asi, neviem. Ja som to čítal v update logu, že to iba teraz pridali. A... O, nepíše mi to, koľko ich mám, ale... Technicky asi ich máme. Dobre, mapa. Mali by sme ísť na tú našu čistinku, Johnny, keďže máme korytnačky. Ja idem pozrieť rovno toto. Jeden pancier, hej. Jeden pancier, tak ideme týmto smerom. Máš tam request. Request mám. Jo, vidím. Přejmout. A hneď ti posielam teda. Sorry za to, ľudia. Fangem pozvať do lobby. Máš to tam. Nice, díky. Dobře, jedem. Jak sa používa Rogalo versus, neviem, lebo Rogalo sme ešte nenašli. Ale viem, že tu je. To bolo pridané myslím v prvom update, to Rogalo. Teraz budete mať chvíľku Minecraft, kým prebehnem cez ten les. Ale bohužiaľ je to tak a myslím, že týmto smerom hore. A mali by sme sa dostať na tú čistinku. Tak chcem spraviť základ, pretože tá čistinka, ktorú som mal na single playeri, je tak docela dosť v strede mapy, povedal by som, takže... Lebo keď si urobíte základ na pláži, alebo základňu, bejsku na pláži, tak všade máte ďaleko, no odtiaľ. A ďalšia vec je, že je tam tá sekera. Parádna.
moderná. A s tou sekerou je úplne iné kafe. Tú sekeru chcem. Takže ideme pre ňu. Uvu, nazdár. Co bolo v updateu posledním? No, neviem, čo presne tam bolo, ale čo som si všimol, bol tam ten water collector, čo bol vo foreste z toho korytnačieho panciera a teraz sme... Jo, takže želvy. Áno, zabili sme dve korytnačky, takže dúfam, že už pancier budeme mať. Takže v podstate po pláži chodí water collectory, chápu. Tak, tak, tak. No lebo ako vysvetľoval som to, že nemáš problém s vodou, pokiaľ máš poblíž nejaké jazierko alebo niečo. Problém je, keď to v zime zmrzne. Ale keď to v zime zmrzne, jediné, čo nezmrzne, sú rieky. No, ja mám prvé hnidy tuto. Ale na tie seriem, ale tu sú čau, Karlito. Karus. OK, a toto je vybraté? Jak to, že toto je vybraté? Ja som dneska stihol reinstalovať jeden notebook a ešte k tomu sa aj venovať tomu, pretože som bude zapalovaní motoru od traktora. Dobre, prvý padol. Ale, čo tu je? 9 mm náboje, OK, to mám. To mám. Ináč tu nie je nič, tu sa nedá ani uložiť. OK, palíme odtiaľ to. Tak technicky stredko bude tam, kde je tá čistinka. Každý nech si beží po svojom a každý nech si to... Ale Johnny, slyšíš Gaca v pořádku, anebo ti taky na konci tak jakoby dopraskává potom jakoby... Ne, v pohodě. No, v pohodě? To... Co jsem mi to zase podělal? Počkej, Karliho musím si trošičku pri toto. Karli si pri toto. Ježišmarja, som si posral absolútne všetko teraz. Ľudia, sorry za to. Honza, nazdár, čau čau. Bežím hore, potrebujeme sa ubytovať, hodíme tam shelter, uložíme to a začneme búchať nejaké veci. Ja aspoň dúfam, že idem správnym smerom, človeče. Ale malo by to byť ono. Bolo medzi... Hej, hej, dobre ideš. Tam je ten fialový výkričník pod tou jaskyňou. Podzimným biomom, nie? To by malo byť ono. Pláži. Dobre, ty. Asi. Sejdeme sa na Vlachovce. Dívaj, kde mňa. Lano. Pecka, kamienky. Takže tak. No... Nie, myslím, že ideme dobre. Tu na to tiež vyzerá zaujímavo, ale toto bude to veľké jazero. Jazero, neviem, skúšali ste niekto staviať na vode? Ako to funguje? Mm-mm. No, to som ešte neskúšal. Karli, pridal som ťa na 200%, viac ste počuť asi nebudeme. Ako toto tiež nie je zlý flag, ale podľa mňa tá čistinka, ktorú máme, tak tá je najlepšia asi. Honza, či už som zdravý, už som prekonal netopiežu nemoc, áno, dá sa povedať, že hej. Jako už som v pohode, tak, aby som bol konkrétny, už som v pohode. Držalo ma to fakt, ale 2-3 týždne to bolo ako... No, čo sa týka teplot a týchto vecí, tak to bol iba jeden týždeň, ale... Pod za mnou, kde si? Hlasivky a tieto veci, to bolo na ono. Nie, mám tu helikoptéru. A loot. Goel, běž do prčíc. A to... No by ti tak chtěl vzkázat, že můžeš jít klidně do prčíc, jakoby. Koľko volných bánov můžeme měsíčně rozdať? Fangem by... A prečo by si užil jeden fangem? Jaký máš důvod? O seru, asi. Skrým tak, že jsem dobře načasoval stream, že posun času, no vlastně dnes spíme hodinu menej, ne? Menej, no. Kratšie. Hodinu menej, takže končíme. Stream, koniec, banda. Mal byť stream 2 hodiny, bude iba jednu. A čo takí policajti, čo majú nočno? Posúva sa čas, no. Máš zarobené. Free hodina. Ježmarja, nemám vodu, mal som sa napiť. Čiže bolí ze mne hlava, co som provád? Alebo šľapky majú hodinu menej roboty. Fuj, Johnny.
Akože myslím v obuvi. V obuvi, jasné. Krok, tie, čo predávajú kroksy. Hej, ja ruňak bol bies slyšet, nebo co, že no, ale ze mne bolí hlava. No, neviem, ja ťa počujem normálne, takže neviem. Čo má Noel? Sme tu? Čistinka. To je ona, ne? Ne, to není ona. Hej? To není ona. Je to ona, áno, je to ona. Hej, hej. Zahrol na pič. Tak sme tu, tak ja idem rovno vylúčiť to, tam, ten kemp. Mesa máme kopec skrytnaček a môžeme to tu valať, ale poďme si pre sekeru teda najskôr. Každý, moderná sekera, tady, tudy, tudy, tady. A sme tu. No a trošku vyššie je tá baterka, čo by sme pre ňu tiež mohli skočiť, lebo v tých jaskyniach je to fajn. A ja sa idem konečne napiť. Vieš čo, teraz keď mám fakľu, tak baterku by som kašľal. Len, no technicky. Ale sekera priorita. Sekera je priorita, no. Sekírka, tady tudy, máme. No, vy nejste tak daleko, jdu za váma. No veď to bude náš home, takže... Inak som konečne zistil, jak se přepíná mapa. Kolečkom na myši stlačiť? No, ja som to nevěděl. Ja mám full liekov, ty vole. OK, všetkého mám full. Nevadí, budeme to musieť asi... Budeme si musieť urobiť nejaké tieto... Shelfy. Poď sem, hnída! Sem, poď! Drb ho. A... Tak, rana istoty, musela byť. Dobre, ja myslím, že mám všetko, čau. Nejaký kamienok, ešte nejaké fľaše. Ale už mám všetko full. Náplň do tlačiarne. Jako voda by bola fajn, keby sme si išli spraviť fľašu, ale tá fľaša je dosť ďaleko. Ale pôjdeme tam technicky asi, čo? No tá fľaša je dobrý nápad. No tak nič, ale nahodíme ešte, koľko hodín? Nahodíme dnes niečo, tak už nič. Skús dať Karolovi rádio. Také rádio. Ja aj, že by chodil z rádiom? Ne, osral PS rádio tam. Hudbu nie, potrebujem počuť. Filcky, hnidy, Karola, všetko, čo sa blíži. Karola dáme rúbať, on rúbe ako dušu. No práve že mne nie, lebo ja keď som ťahal logy, tak viac menej kradol iba moje logy. Ale rúbať, len rúbať, vyslovene. A to sa dá, ten príkaz mu dať? Hej, daj mu tam 20 metrov rúbať a zrúbať ti tam 20 metrov. Počkaj Karol, tento ťa tu otravuje. Poď sem! Malá hnída, hnusná. Tak, máš to za sebou. Karol, nebež, počkaj. Vezmi predmet, poď za mnou, získaj postav, zústan, dej si pauzu, vykácej. Aha, 20 metrov. OK? Kácej, vole. Problém je, že nebudú sa despavnovať tie stromy? Mm-mm. Ne? Lebo to je zase cool. Čo ukazuješ? Kto tam je? Nikto tam není. Rúbaj. Bohatí. Night of the Dead, či sme hrali? Kúpe se. Hrali sme. Teda nie hral som, ale hrali... Od koho som dostal? Asi od stromu. Pravdepodobne. Poď sem, ty malá hnido. Tie. No, stávaj, máš tu kladov. Má to za sebou. Dobre, neviem. Postavíme, že brutálny 15x15 plot, keď nás je toľko. Veľký. Len potrebujeme nájsť vyvýšený spot, aby to... No ten je tu. Tu, kde stojím, tu je najvyššie. Tu je najvyššie? Tak odtiaľ by som začal. Odtiaľ by som začal... Mhm. Toto je najvyšší spot, áno. Mhm. Neboj sa, ošuškal som sa pri stávaní. OK, takže keď to natočím takto... Tam, do tej strany... Ne, toto pôjde týmto smerom. Je niečo speciálne, co by mal prinesť? Dobrú náladu. Dobrú náladu mám, no. Dobrú náladu a to je všetko. Chceme postaviť len základ, že urobíme ohradu a keďže nás je toľko, ja neviem, postavil by som 15x15 plot a chcem skúsiť nejaké tie pásce, lebo vážne
Pridali? Nie, že pridali, ale systém pasci, čo som odkúkal v jednom systéme, tak to bolo docela zaujímavé. A taktiež by bodla nejaká plošina, že tam môžeme nahodiť nejaké šelfy, lebo máme kopec veci a bolo by to fajn niekam ukladať, lebo viac toho neodnesieme. A pôjdeme ešte dole, super. Ďalší deň urobiť si fľašu na vodu. Budeš hádzať kamene? Budeš? Dívej, koľko ich tu je. Tak na singli som ich tu toľko nemal. Ja by som si mal dať lieky, človeče, lebo... Už mám prvé pokazené meso. No... Mephisto, oni si neprišiel zatiaľ. A Gilpec, asi som nedopovedal, hrali sme Night of the Dead, bola tam, boli tam pridané nejaké updaty, ale ja som sa len tak na chvíľku pridal ku chalanom, oni mali spravený svoj vlastný save, trošku to potestovali, trošku mi tam vadí, myslím, že tam bolo Johnny tá hmla, nie, non-stop si v hmle. Také šero, hej. No, neviem, tak graficky sa mi to tak nejak nepáči, ale... Určite možno čo. Myslím, že tam pridali už tam pridali nejaké vozidlá alebo také niečo. Že nosíme auta, drevo, zbranie nové. Že už to tam je, no. Jako toto nie je zlá hra vôbec práve, že? Docela cool. Pasce nové sú tam, je tam všetko. Tam je to vynovené celé. Dobre, ja to idem porátať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pangem, nemusíš rúbať, stačí po tomto Šarkanovi 15, nosí, potom rúbujak 15, toto by mal byť... Mali by sme mať plot 15x15, technicky. Postavíme, čo pôjde dnes a uvidíme. Sušiak by sa nám hodil, jasne spravíme, ale... Ako technicky by sme ho mohli hodiť, no. Len tak čiste na trávu, lebo mám kopec mesa, čo je fakt. Aj water collector by sme mohli postaviť. Ja, ten to je dobrý tip, lebo... Ja to síce stávame rád na tú plošinu. Nech to máme na plošine, ale... Kým sa dostaneme k plošine, tak to bude na nervy. A sušiak je, myslím, v pohode. Kosti, sušiak, OK. Takže sušiak hodíme zatiaľ niekam sem. No, R-kom natáčať, dobre. Dobre, nemám styky. Budem mať. Týchto zatiaľ negrillujeme, na čo? Kosti bude dosť. Karli, ty si trafil do hry? Dobre, už mám sušiak. Aha, to musí zbierať. Už je sušiak postavený. Už je? Dobre, tak nejaké logy. Idem tam nahodiť meso, lebo ja už mám nejaké meso pokazené. A kto máte meso, nahoďte na sušiak. Aj keď podľa mňa nám bude treba aspoň dva. Keď nás je toľko. Ináč otázka, bude sa to sušiť, keď prší? Hej, bude. Kde je Kelvin? Hodím ešte jeden, nie? Potrebujeme. Mielkal si dřevo, ne? Neviem, možno to prestalo baviť. Lebo šiel srať do lesa. Niekam. Ne, tu je, aha, dobrý. No, valkáci akoby úplne všechno je, no, ne, je, no. Aha. Super, tak ja rukácet, no. Dáme 15x15 plot, uvidíme, čo to urobí. Tak, toto... Padá strom! Ježiš, on to púšťa rovno na tú onu, na ten plot, dobre. Nevadí, možno to rozvalí. Kto máte u seba meso? Poďte nahodiť na sušiak, ešte. Nemám. Ja mám ešte. Ja už nemám, takže ja idem staviať. Potrebujem to tu odrátať, nech to máme. Hezky, tak jak to má byť. 15x15 sme sa dohodli, hej, ideme proste vo veľkom. Ja neviem, ja nie som architekt, ja jenom nosím.
Ja tiež nie som architekt, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, to by malo byť 15, technicky. Povedal Gacek a zle to odrántal, ale nebudem sa s tým srať, z toho sa nestrieľa. Hodím tu ešte roh, aby sme videli, kde sú rohy a máme. Ty vole, docela veľký priestor, ako keď to fakt nabúchame, ale... Jako, videli ste čo na singleplayeri, teda kto to videl na YouTube, na singleplayeri som to postavil, dá sa povedať, za 3 dní. 11x11 plot, absolútne bez problémov. Tuto keď sme 4, tak to, tu nie je čo robiť, rozumieš. Absolútne do pohody. To mám pomôcť s ním stavením, nebo ho mám ešte nosiť? Nosiť. Dobre, chápu. Super, jak myslíš, že stačí jeden strom a máš mŕte dreva? Čo ty myslíš, neviem. Jestli nemyslíš, že to máme nejak zase naklonovať, nebo nieco takové. Ne, čitovať nebudeme. Nevím. Macha žuny! No cheating. Dobre, zatiaľ to ide, ale tuto to bude asi moc... My hrajem clear, my hrajem bez bugu. No bug, jaj, že nabuguješ? Ne, nebudeme bugovať. Je nás tu milión plus... Self-incline. Plus lenivec, co nerobí nic. Neukáci... Počkaj, teraz mi to nejde napojiť sa na to, tu na nejaký moc vyvýšený spot, Johnny. Uvidíme, idem z druhej strany teraz, uvidíme, kde, možno tam spravíme nejakú tú bránu. Ty malá špína zasran... Ty vole, ja som odsekol nohu. Má bagel, daj. Kamienok. Jop. Než to by niekto mohol dať vedieť, tam zavesil tú ruku? Či na hardcore tie bagle tiež padajú z nich. Lebo v tých bagloch celkom zaujímavé veci. No máš tam pásky, drôty a tieto veci, nie? Tak ja tu, ja tu strnu nedoženu, ach jo. Ale... hardcore, no čo ja viem, technicky sme mohli dať na hardcore, ale... Čo má série je to, že... Niekto tam suší ruku. Bola vlhká. Zás rozvalil plot. Kto? A mne sa je nečul, ode mne strom ešte teďka nespal. Bacha, Johnny. Johnny, neukázal si mi docela správne miesto na oné? Nie, vieš tam vyššie? Je to asi ešte jedno vyššie. Ale jak vravím, no, keď tak tam spravíme bránu, máme to veľké. Zase je pravda, že ja som staval menšie, o dosť menšie, takže... A. Teraz neviem, či ešte jeden. Asi ešte jeden. Né, stĺp. A nemám provázy. Však tu som spojil, či čo? Ne, myslím, že o ne. Že som to prestrelil o jedno. Jo, tu ne, prosím. Okay. Kronka, poď sem. Ty vole, som hladný až moc, ale... Nevadí. Ženu, počkej, ja jdu po ní. Budem využívať asi MRčka zatiaľ, kým sa nám to nasuší. Tuto to ešte ide klásť. Aha, ty si to tam obišiel. Mm-hmm. Ale mne tam ukázalo normálne, že... A áno, tuto už mám šípku. To, jo. Teraz tam je stĺp. Takže toto bude... No, vstupná brána. Sme sa trošku netrafili. Ale nie je to zlé, Johnny. Pohoda. Absolutná pohoda. Dobre teda, máme základný pôdorys. Karli, ty hráš sám? Ja som tu. Jaj, ty si tu už s nami? Celú dobu. Ja si stavieš... Ja si stavieš vlastnú bejsku. Že úplne odparchám tou bokem. Kilpec sa nás dár, čau.
Že myslíš, že postavíš nástrom posed a rozsekne ho? Ne, ja je, že akože až také glitche. Ne, čo ja viem, toto sú už také. Viem, že je tu, alebo bol tu glitch, kde dáš polovičný tento, ten stĺp a, alebo viac menej, áno, dáš polovičný stĺp, dáš na to strechu a ten polovičný stĺp zoberieš a tá strecha potom levituje, alebo podlaha, alebo čokoľvek tam spravíš. A čo ja viem, to je také lacné, až moc. Na čo to je dobré? Potom si vlastne nezničiteľný. Není, no, lebo čo? Čo ti môžu? Ty kanibali, potom hovno. Potom v podstate je celá hra o tom, že ti stačí udiať pár bugu a nemusíš nic dělat. A no, to není už vás sranda, no. Tak, tak, presne tak. Že ja tu ideme, nahodíme. Jako myslím, že tuto budeme mať docela dosť veľký priestor niečo vymyslieť v strede. Zablbnúť tu. Ale že je to ja lepšie to modernou sekerou. Možno. Ako ja neviem, čo by sme to začali, ako pre mňa je najdôležitejšie vždy najskôr plot. Tak ja pomôžu už staviť plot teda. Jestli. No však jasné. Hač, hač logi, what to de. No, ináč, ten plot mne preskakujú. Môžeš to postaviť vyššie. Ale myslím, že cez to prechádzajú. Ja akože glitch. Hej, neslúžia na to náhodou tie klady, tie koly do zeme s tými hlapmi. Jako áno, je tu aj tá strecha, že ale ja som nemal ten problém. Mne neprechádzali, mne prechádzali jedine sezónu, ale čo ja viem, tá áno, ten defensive wall, alebo jak sa to volá, tá proste obranná stena, že tie logy nahodíš do zeme, ale nemáš to také pekné, proste uhladené. Takže neviem. Slnka! Sakra, som myslel, že po nej hodím log a mrdnem ju, ale ne. Fox, náš dár... Kdybych měl luk, tak je střílim, ale nemám pro vás. Mám luk, ale nevím měřit. Jo, já nemám luk, umím mířit, ale nemám ale pro vás. Umím mířit, jasně, to víš, čo hovorili všetci. Však jak můžu, tak v každý hře hraju jenom s lukem. Tak. Teda, umím mířit, jako vždycky něco trefím. No, lebo ako mne Johnny nepreskakovali tie ploty, ako čo si myslím, že ako do výšky, ale... Ja som to nechal otvorené z jednej strany, tak sa snažili potom ísť cez tú otvorenú stranu. A tam keď dáš zo pár pascí, no a neviem, videl som u toho Mad Vleda... Myslím, aj to nespadne na tú ohradu. Docela zaujímavý systém, čo by sme aj mohli skúsiť, ak teda nahodíme plot, lebo... Ja to aj skúsim, dajme tomu tu. Hodím tu ešte nejaké logy. A takto, dajme tomu, niekomu ukradnem. Nahodím logy sem. A toto by mohlo byť cool, pretože... chce to ale kopec LAN. Chce to kopec LAN, aby... Takže proskúmavať. Lebo potrebuješ narobiť pásce. Počkaj, ja idem pozrieť tú páscu, ako to funguje. Pasti, pasti, pastičky. Prečo mi to nepíše? Pasti, tuto... Áno, plácačka. A myslím, že týmto smerom, ak by bola, dáš presne na ten jeden log, alebo na tú jednu stenu, dáš pascu, dajme tomu. Ja myslím, že mám jedno lano u seba. Ale nemám styky, idem pre styky. Styky tam môžu dať, hele, styky mám. Nahoď, nahoď, ja tak či tak potrebujem nejaké. No. Nahodil si? No, pro vás to chce. Idem. Dobre. Dobre, mám to hotové. Teraz som to asi to. Ale keď to... Teraz ju cez stenu neviem respawnúť tú... Teda resetnúť tú páscu. Ale keď vyrúbeš toto tu... Akoby nic mi to nedelá. Choď preč. Ja toto zoberiem. Gčko, tak teraz by som... Sklapni tú pascu, tak aby bola sklapnutá. Máš? A teraz ju môžem resetnúť cez tú stenu. Nice. Čo ale na hovno je, že tam nie je vidieť. Ak by som vysekol ešte jedno toto. Tak už by ale prošli, ne? Ne, cez toto neprejdu. Jak cez to prejdu? Ty malé opice přes to projdou, ne? Neprejdu, cez také malé okienko ne. A tak pravda, ty malé opice, to je to nejmenší, co nás trápí. Kdyby prošli, tak ty sundáme je levou no. Zadní, že? Takže toto by nebolo proste zlé, tak toto fungovať. Len teraz budeme mať kopec týchto malých logov. Aloha. Čo? Toto je docela cool, toto by mohlo fungovať, nie?
takto nahodiť pascu. Len to bude chcieť milión lán. Jako, čo sa týka v pasci, strašne málo zatiaľ vo foreste. A ja dúfam, že ešte nejaké popridávajú, lebo tých pascí je málo. Strašne. Prosím, aj to nespadne na tú ohradu. Ne, čo si no. Okej, okay, urobil som tam podlahu, ale nevadí. Húši, najesť sa, vyspí sa, mal by som sa najesť, jasné, hej, lebo stamina je na hovno, ale nepotrebuješ teraz nejakú staminu brutálne. Tak, tak. Už deláme steny? No tak áno, už je nahodený kompletne celý plot. Sice nie je tam to ešte chýba roh. Ja si nedelám blbie, víš? Ja si dám nudle z nosu. Najúčinnejšie sú podľa mňa palice za ostranie. To som robil, vylizanej, to som robil. A to tiež môžeme skúsiť, ale robil som to viac menej okolo vchodu iba, takže... Je to také ako, áno, pomáha to, dám si zatiaľ len jednu sodovečku. Myslím si, že s vodou nebude problém, keď to... Urobili ste aj tie water collectory už? Ešte nie. Videl som. Idem to asi nahodiť. Nahodiť 4 rovno, ja položím svoje 2 tam. Jo. Svoje 2 čo? No tie panciere, čo mám. Okej. Okay. A nevieš, ktorej to je... Á, tuto je to, Raincatcher. Dobre, máme to. Takže dáme tam 4. Dva. 3. A 4. Budem dělat aj podlahu, nebo necháme takhle zem? No toto je zatiaľ plod, ešte neviem, kde bude podlaha a všetky tieto veci. No, říkam, ako budeme dělat podlahu po celé, v celém tom plote, ako vevnitř, anebo to necháme tu zem? Zatiaľ by som nechal zem. Dobre. A kto má sticky, nahoďte do týchto. Bežím. Nahoďte do bordelu. Z tých červených stromov veľa stickov padá. Gaco, ty seš kde? Seš, aj tomu nahodiť. Gaco, nevieš položiť na to miesto, by si urobil ďalší otvor na pasu? Jak myslíš? Nechápem, jak myslíš, Noel? Pololoky položiť na to miesto, aby si urobil ďalší otvor na pasu? Jaj, ako myslíš to? Aha, okej, okay. Neviem, kde som vyhodil ten pololok. Nevadí, keď to rozrúbem. Myslíš, že túto? Len to nie je pololok, to je štvrtilok toto. Ale mohol by som to rozrúbať technicky. Možno by to šlo, počkaj, tuto je, dívaj. Keď to ešte mrdnem na poli. Aj. Ne, nejde. Čo na hovno, že nejde. Nejde tu položiť. Ne. Ale dobrý nápad. Ale nefunguje. Dobre. Ešte nejaké sticky. Už na tom pracujú, sticky nosím. Už mám. Ja si idem, počkaj, ja potrebujem. Aj tak potrebujem. Dajte tam kruníš. Počkaj, idem. Rain Collector, konečne. Ja už nemám kruníš vlastne, ja som dal. Je super, že ste tu začali sušiť turku. Však neviem, kto to tam dal. Ale Johnny, by sme nezobrali ten druhý kruníš, potom no, máme každý iba po jednom. Že si niekomu uhral. Každý po jednom, no. Nevadí, tam pôjdeme potom ešte zobrať. OK, ale nevyhodilo ho vonku ten pancier, vieš, že sme ho brali, vieš, ako keď to bolo vo Foreste v jedničke, že si už jeden pancier mal, tak ti to proste... Druhý vyhodilo von, ale... No neviem. Nastavíte Kelvinovi niekto, ať kácí? Akes, ďakujem moc. Pozri, máme navštevu v tričkách. Ako to ide dobre. Koho? V tričkách navštevu máme. No ale poďte, hoši. Rád si zafajtím. Čo to je za fight? V tričku. Tí, čo ma napadli. Tričkári? Vyriešené. Čo skrama. Bol sám? Jo. A videl niekto Virginiu už? Nie, ešte ne. Ježišmarja, ja mám nabindovanú zlú sekeru na jedničku. Chcete pak naporcovať, máte ho vevnitř. Seriem na oných, na čo ich naporcované?
Ja neviem, co ste tady sa kvedol na vás. Ja by som oheň položil a rovno ho tam šľahol. Jako môžeme ich grillovať technicky, len proste na armor to aj tak nemáš zatiaľ, lebo na armor potrebuješ lán, kopec lán. Lana budú zo začiatku to. Ide ďalšie. Ja idem shelter hodiť tuto niekde. Dede. Ale utekal preč, tam ide hore. Ja tu hodím zatiaľ shelter. Nech máme kde prespať. Tancuj, vykrúcaj, kaj seš. Dobre, toto by bolo. Aha. A ty si môžeš postaviť taký, že shelter normálne zo 4 stykov. Ja aj chápem. Normálne plachťák, veľký. Pozri, aký máme shelter parádny. Tu uložím pre istotu, ak by sa niečo posralo. Čo držím na ramene teraz? Mŕtvolu, odkiaľ? Kde bola? Ja som dal doprostred jednu. Aha. Si zebral. Chcel som urobiť oheň ešte. Aj tak nemáme meso, takže na čo? Ale srn tu je dosť. Lebo bude to chcieť nejaké žrádlo na večer alebo na ráno. Kamienky. Ináč neviem, skúšali ste niekto loviť ryby v tých malých jazierkách? Ja neviem, sa dajú loviť ryby. No, teda loviť ryby. Pasca na ryby sa dá urobiť. Pri to funguje tak, že proste položíš a čekáš akoby. No jasné, že tam generujú ryby, len či to funguje aj v tých malých jazierkách, alebo to musí byť na rieke iba, no, vieš. Neviem. Ja som videl každého, jak to dělal v mori. Dokonca iba v mori? Neviem, každého som videl, že to dělal v mori, nikoho som nevidel, že by to skúsil udělat inak. Boha, veverička hnusná! Nechytím ju, čo sa doseria. Neříkám, že to nejde. Dobre, neschováš sa. Stmieva sa, pôjdeme to asi vychrápať, nie? Nech tu zbytočne nemáme to. Alohate noha, starý hoba nazdar. Alohate noha, ale sušíme akurát tak ruku. Toto sa bude sušiť dlho, to meso. Bohači. 2 dní to trvalo, keď sa vysúvisel. Takže asi by sme mali ísť proskoumávať, ne? Protože má to potrebu. No, ja by som sa vychrápal a išiel by som urobiť tú fľašu na vodu, aspoň. A baterku by sme mohli nájsť. No, baterka je tuto nad nami kúsok, takže to nie je až taký problém. No. Okay. Si idem zatiaľ narobiť nejaké šípy. Tak, pierka, 1, 2. Bo šípy máme. Kruger, subscribe, díky moc. Chcem ponahadovať asi to drevo, aby sa nedespalnil. No, to by bolo asi najrozumnejšie. Ale myslím, že ono sa nedespavne, pokiaľ sa vychrápeme. Len aby sme neodišli proste na druhý koniec mapy, potom sa despavne. Patres, ďakujem za čír. Posledné dve pierka. Nespravíme aj vtáčiu budku, človeče. Už je Brutus tma, takže ja idem spať, Joši. Donosím ty dve klady, co nesú a už. Musím zapnúť tú pás. Jedu. Táborníci a netopíři. Myslíš, že je to opravené Jumbo River to s tým Karolom, že chytá ryby do nekonečna? Y spáť? 3 zo 4? Kto chýba? No, nakladal som na oheň, sorry. OK, máme to. Tak no. Ideme teda na honé? Tu do baráku! Môžem, jakoby. No, pozri, to ja ho ulovil. Koho? Potom zrieš.
Ty si čo, kto? Ešte nabúral vták za zajacom. Ježiš, normálne, že má zajaca? Ja mu ho vykuchám, pozri. Ja som ho vykuchal, toho zajaca. A Johnny vykuchal mňa. Díky. Jo, už ťa... Počkaj, ja si idem to... Si idem upiesť aspoň jedno meso. Fuj, jak sa zbavím tej nohy? To sa nedá vyhodiť tá noha? A keď tu hodím nohu na oheň, neshorí na kosti? Zhorí. Zhorí. No, tak ju dám na one, na oheň. Aj shnilé meso som tam hodil, pies. Ale chcem iba to. Chcem iba to svoje jedno meso. Gasek, daj si ju, ne. Dobre, mám. Neberiem nič iné, žerem iba meso. Ja vidím srnku. A idem sa napiť tam do toho jazierka asi zatiaľ. Keďže dojdu, tak i možno i som tam. No tož dobře, a ideme na tú tlačiareň, že si vytlačíme fľaše? Co vy na tom? No, ja si aspoň nalúčim nejaký provazy. No, technicky. Nachlípaj sa. No a keď by, tak neviem, ešte technicky možno zbehnúť na pláž, ale čo ja viem. A srnka chodili. Myslím, že nepotrebujeme tak nejak brutálne. Tu sa ešte nespadlo nič, nie? Aha, stále zabudám na to jedno emeročko v strede. Ale myslím, že odtiaľ mám všetko. Á, sadovky dve, ďalšie. Sprostej sem. Dobre, teda uložiť, keď už sme tu. Áno, tak teda ideme, nie? Mapa. Tak ja sa tu jak blbší... Ja sa tu jak blb... pomalu hezky přeskeře, aby mne ta potvora nevidela a ona stejne zdrhne. No a to, tam je tlačiareň týmto smerom, takže ja idem, smer tlačiareň. Ja jdu. Už jdu. Ty máme denné Sokel, svetlo. Sokel, vidíte, jde s náma. Gaco, otoč se, běží k tobě srnka. Jo. Mážňu. Mážňu. Nice. Happy. Happy birthday to you. Na budúce hrga, ak hráme zomboid, bude tam možnosť kanibalizmu. Fuj, Noel. Ty tvoje nápady, kanibalistické. A super. A ďalšia srnka. Jivej. Počkaj, ja som tu srnku vykuchal, ale nezobral som meso. No, nezal si maso, ja som ho vzal, no. Dobre, mám ďalšie. Fenix, nazdár. Konečne streamujem, pravda. Konečne. Dobre, takže mám ideme... Mám ho sušiť to maso, nebo ho mám... Neviem, či vôjde na sušiak. Upec. Ja to upečujem tam niekde pri jaskyni potom. Ináč, a keď budeme mať kde, dostaviame plot. Možno by bolo fajn na nejaké ploty rozvešiať nejaké tie kvetináče, aby sme mohli začať niečo pestovať, nie? Mhm. Nejaké aloe vera a tak, alebo čo je nedostupné, také čo budeme potrebovať na healingy. Ja mám aloe, když tak už semínka. No, tak niečo z toho proste, začať pestovať. Mám aj na maliny, aj na borúvky. No, ale ak taký mod nie je, tak urobím. Ty a kanibalizmus, Pane Bože. Aj som na kau. By zežeral aj Gaca. Minimálne, definitívne. A, mám aloe. Ale iba aloe, žiadne semiačko. Sorry za Minecraft, hoši, teraz to asi bude Minecraft cez ten les. Ale pri streame je to bohužiaľ tak. Ono aj pri videách to nie je absolútne perfektné. Ale... Ja s tým asi neurobím nič.
Hele, a minimapa se dá nějak zvětšovat, zmenšovat? Stlačíš kolečko na myši, aspoň já to tak mám. Teda přibližuješ iba ten mobil, nevíš to zvětšit. No, jako já myslím minimapu u health baru. Já i to nevím. Mám však. Já to taky nevím, proto se ptám. Já i tuto minimapu, já jsem myslel, že myslíš ten mobil. Ne, to vím, to jsem ti říkal, že jsem na to přišel dneska. Já jsem ještě na chlemce, jako nemusím. Ale jdem teda. A už jsme aj tu. Čekáme na vás, Hoši? No, já umývám si sekeru. Umývám si sekeru na čo? Na stromy? Já tam zatím spravím oheň. Lebo potrebujem upiec to meso. Kde je ta jaskyňa? No, tak to nic. Kde je ta jaskyňa? Toto by mala byť. Hlo, tu je vozík. No to nie je ono, mala by to byť ta jaskyňa. Tuto. Aha, tu je, ježišmaria. Dobre, počkaj, ja tu spravím teda ten oheň. Ne, daj. Tak. A už sú tu. Ale aj tak potrebujem upiec mesa. Super. Sem slepý, kurva, slepý sem. Nedáš si liek? Dobre hovoríš. Len počkaj, nahodím tam meso, že tam niečo upečieme. Že tu horí všetko dookola, kolo vás. Ale lieky si dám. Lieky si dám. Mapu môžeš vypnúť, dorazili sme do svojho cieľa. Johnny, řekni mi, na co skáčel ten strom. Že by som sa rozsvičil. Johnny, si brúsi sekeru. Tak to si umývam ja. Áno. Umýva si. Jo, každý máme svoje metody. Dobrý Martin, ja sa chytil koronu a bolo mu jej ľuto, tak ju pustil. Berte si meso, nestačia dva kúsky. Ja si vezmu ešte kúsek jeden a zbytek nechám ostatním. Ja si jeden nechám. A jdem dnu. Karliš ľúti, aby mal všetko a mi nič. Johnny, bereš ti dva kúsky? Sakra, my sme mali ísť pre tú baterku ešte, kým sme boli tu. Kým sme boli na tomto. Ale nevadí. Beru ako ne. OK. Pásky, káble, náplň. Dobre, tak najskôr asi fľaše, nie každý. Ty už máš kanly? Alebo tlačíš? No, vytlačíme fľaše a podľa toho potom čo ostane. Nie? Uh-huh. Ale myslím, že by sme mali mať dosť náplní. Či bude breakfast? Neviem, či bude breakfast. Jako, ja som včera hovoril, že keď sa chalani dajú dokopy, takže breakfast by mohol byť, ale nedali sa. Takže tak. Takže sme hrali aj chvíľku Overwatch. Dobre, banda, vytlačte, ja si zatiaľ skočím na vecko, tiež tlačiť. Tlačiť, to bude 30 sekúnd, nejdem tlačiť. Silno. Ale vy to zatiaľ potlačte, lebo aj tak tam bude obsadené na tej tlačiarni teraz, takže ja si zatiaľ skočím pre vodu a vecko, jo? Hneď som späť. Fangame, zober si flačku. Ty vytlačím svoju. No dobre, ale kým sa nevyťahne, tak sa ďalšia tlačiť nemôže. Aha, dobre. Ešte čo? Aha, tu je na monitor ten capek, co nás na začiatku sundá, aha.
toto chce tu kartu. No on tam ešte prihodí toner? Jo, ďalšiu fľašku som dotlačiť. To už není toner, Janu... už sme minuli. Janu Žank. Janu Žank, nebo jak je to, jak to čte? Security Department Assistant. Pomôžte chyba. Může mi někdo vysvětlit, proč se sakra tiskneme na tom notebooku, když je reálně tu vedle je dvakrát výkonnější počítač, ale OK. Už bagacový chyba, ne? Asi. Ty máš? Mhm. Tak už len gaco. Já chci sáně. Nic neuneseš, letěla tam do rohu. Kde jsou ty sáně? Chci zobrat tu flašu? Už došel toner. No, tam je v rohu, vyletěla. No to je aha, to bereš, dobré. Já jsi taky jedný. Ještě to ne? Bylo to aj my jedny saně, kurde. No mě už došel toner, jedině že bych šel relok. No já jsem si tam dal svůj toner, jakoby všechen, a vy ho vytisknete na tohle sto. Aj zlové. Bože, ještě já mám na čem musím pozrieť. Ne, další si tisknu, já si to zamluvám. Doberte si šípku, kdo nemá. Aircam prohodím? Aircam. Mám bandasku, mám bandasku. Jako děláš si prdel? Jste mi vytiskli všechen toner. Ne, vůbec. Tak na sanky treba 900 ml. Reálně jsem si tam naházel 4. Ach jo. Ještě gaco bude mít u seba. No, čo mám u seba? Já nemám u seba nič. Kartridže. Mám, ale to je už iba pre mňa. Tu se zohni vľavo ku kvetináči, tam je fľaška. Do rohu. Počkej, doplnil som. Kdo tlačí? Hej, já potrebujem fľašu ešte. Já si tisknu, tady je vzadu, tu je vzadu fľaška. Tu je dolu. Pre mňa? Jako vážně? Okay. Tak nic. Jo, mám. Ale já si chcem ještě masku vytlačit. Tak já už nic z toho nebudu. To je moje. No ne, tak vytlačíte sánky, to jakože fakt. No tak někdo už se vytlačil jednu, tak jsem chtěl... Počkej, já si jdem vytlačit masku, kolko? 150, mám dost. Tlačím, maska je moja. Odchod. Však samozřejmě, klidně si ji nech. Masku nechci, tam je najít. Já si tlačí karton 5 lahví? Ne. Čo si myslíš, že som jak Tesco automat? No nic, tak asi jdem pro baterku, ne? No, okej, okay, ja mám masku, no, mám flašu, mám všetko, čo som potreboval. Zbytok si natlačte. Chcete si podívat ešte tady dál? A ja už nemám naplne, takže by som prispel, ale nemám. Bu. Bu. Tak si užijem masku, ja môžu na těch saních aspoň jezdit. Neviem. Tie sanky sú, vieš na čo dobré? Keď staviaš barák a máš nejakú vysokú plošinu a potrebuješ skočiť dole, tak aby si... No, však jo. Proste sadneš na sanky a nemáš... Jak vidím von? Čo to je? To je ako loďka v Minecraftu. Že proste sadneš a nemáš damage. A môžeš padať, môžeš padať aj 2 km. To je v Minecraftu, kde si sadneš do loďky. Jak ste pridali to drevo na toto, na ten oheň? Pozeraj. Johnny. Dobre, tak. Johnny ho tam přidal, aby sem měl kde pálit, jak hust. Johnny, horíš. Odpálíš les. Už nehorím.
A ešte túto, keď rozpolíš na tie malé klatiky. No. A ešte to dáš na poli. Tak máš sa opalivové drevo. Tak si dobereš tento malý frasik. No. No a prídeš ku tomu ohňu a ti hodí takú ikonku. No skús to, teraz je tam tá ikonka. Zober to. Okay. A dve také čiarky ti tam hodí. Aha, ale klikneš? Aj len stlačaj. Jaj, cool. Lebo vedel som, že sa dá nejako robiť to palivové drevo, ale neprečil som na to jak. Dobre, ja si idem nabrať vodu do fľaše, už keď sme teda tu. A to sa dá potom aj skladať vedľa ohňa napríklad. Takto. No a máte odskúšané, že ten oheň vydrží dlhšie potom? Hej, vydrží o dosť. Áno. A keď je obložený kameň, mi ešte dlhšie. No celú noc ti vydrží, keď ideš. Tak na notebooku jedine. Dobre, takže... ideme... Au, dostal som od niekoho. OK, že ja. My sa pozabíjame sami, hoši. My nemôžeme fajtiť toto medzi sebou. Ja už mám asi 1% healthu, takže ja zdrhám. Dobre, banda, takže čo, ideme späť a pôjdeme pre baterku? Asi. Tak go. Čo iné? Vykuchadík, Noel. Počuj, Johnny, ty máš Overwatch? Nemám nainštalovaný. Takže ale to... myslím, že cez ten to je, nie? Či není? Není. Cez Nvidia Go? Ne, to musíš mať oné Battle.net. Ja som včera ťahal, lebo chalani, keďže sme sa nedali na Wreckfest dokopy včera, tak sme išli Overwatch, ja som to stiahol. Ono to trvalo nejakých 20 minút asi, tých, neviem koľko to je, 27 giga asi? To ťahalo, ale dostali sme tak potupnú prehru včera, asi, no teda jednu, dostali sme asi 4 alebo 5 potupných prehier. To bylo hlavne proto, že sme všechny mapy dostali na to, na... Nie, to išlo o to, že sme to nevedeli hrať. Kamo, doslova to bylo na to, že sme dostali špatný mapy a ešte horší game mode. Takže, tak no. To my sme tam 4 krát mali chrániť auto, že? Ale Noel písal, že ti pôjdeme dnes ešte Overwatch. Čo by sme technicky mohli, ale no. Mám dať stiahovať? Tak ale neviem, či to nebude sekať teraz, keď to budeš stiahovať. No príjem do bejské, dám stiahovať. Takže tak, a co daj si lieky? Dal som si. To je všetko, čo ma dohýlilo s tými liekmi? Ne. Pokud se healíš ze skoro nuly, tak tě moc nevyhýlujou. Až po jedný, tom, až po jednom baru tě vyhýlujou víc. Lebo dal som lieky. Tak ale to... trošku, no. No tak ale technicky mali by sme začať pestovať nejaké rastlinky. Tak máme aj prírodné liečiva. Aj keď si myslím, že... tým lootom toto nie je až také strašné, tým, že sa to respawnuje, aj keď neviem, jak na multiplayer, no. Ale definitívne by sme mali postaviť aspoň nejaký malý baráčik, hodiť tam nejaké regály a začať tam ukladať nejaké veci. Nech ja máme zásoby. Ja som četl kdesi, že respawn lootu závisí na uložení a na čtení hry. Nemyslím si. Čiže tú malú chatku vieme postaviť. No. Jako nemusí byť chátka. Ale definitívne 100% vieme, že pri každom načítaní je ešte handlud respawnutý. Na multiplayeri? Lebo na singlu mi to tak nefungovalo. Mne sa respawnul aj na singlu. Ne, na singli som nemal. Ja som mal nejakú moc spravedlivou verzi. Mne sa napríklad ten camp, ktorý mám vedľa basky, jak to máme teraz tuto, tak mne sa tam je to jedno, či som to ukladal, reloadoval, alebo koľkokrát, proste sa mi to nerespawnulo, až po nejakých 3-4 dňoch, alebo tak nejako, takže... Ty si išiel do BSK, my sme išli hore po tú baterku. Ja, vy ste išli pre tú baterku, okej, tak idem aj ja. No dobre, kasino na Overwatch, ako technicky, keď to Johnny stiahne, tak môžeme skúsiť ten Overwatch, prečo nie? Pre koľkých to je, pre 5 maximum?
Nebraním se, jo, pro 5 lidí na, na jednu skupinu, no. Čo je najhoršie, protože pokud ideme 5, tak si všetci, tak si ten algoritmus myslí, že jsme skillery. Dám tam oproti skupinu 5 profesionálov. A já tam s jediným soldierem. A my tam hovno urobíme. Zrezali ste ho dole pod kana? Mhm. Dobre, vysielačka, toto všetko už mám plno, baterku mám, peckové. Dobre, tak máme ten základ, máme sekeru, máme... Postoj, nieco ti vyjadžu. Ahoj. Ahoj, dobrý. Dunga. Full damage to aj bol, nie? No, neviem. Předtím, když jsem skočil z té skály, tak jsem nedostal. A já jdem pozdravit ještě hore, lebo myslím, že tam je lano, ne? A lud je pro každého zvlášť. Jo, je tam lano. A lano je důležité, takže jdem ještě hore. Samozřejmě, já už ho využil na lud. Aspoň bude lehký kasino, že prehráme. Nevím, ale však jsme chodili vtedy. Ono je pravda, že pokud ideš, že dvaja, traja, tak ještě tam je to také, že nechytíš nějakou silnou partiu. Ale už keď ideme 4 alebo 5, tak už ti to vyberá tie zohrané partie, čo je na hovno. Aj tak no, uvidíme. Oni väčšinou tie lidi pak mezi sebou už taky volají a väčšinou to bývají profesionálové, kteří to hrajou třeba 12-7. A ne jak tu páni, jak my. Ale tak no. Sťahujem. Sťahuješ? No uvidíme, či ti to bude sekať, ale však ty máš strašnú linku, nie? Ty máš linku NASA. No, tisícko, no. Ježišmária, 1000 megabit, ľudia. Si stežuje, kurde. Čo je terabit, vlastne. Nie? Mhm. Ježišmária, dobrý deň. A však mne zavolal z Marsu, že na mobil mi zavolal. Karli Strom, že? No, furt. To je hrozný. Už ani v tom lese se nedá bubovat. Tam vlezeš strom, tam vlezeš strom. Dobre, ale máme. Našli ste niekto mince? Môžeme robiť bomby, ale tak ako tie bomby nie je treba, len keď nás hráš na single player, tak je podľa mňa výhoda valať tie stromy bombami, nie? A minci treba 5 a to... Jako, je pravda, že minci som tu veľa nevidel, pre, keď som chodil lútiť. Ale ja myslím, že ten nalútený základ máme. Máme sekeru. Sekera? Stangán, máme baterku. Zipline, no, ešte by bodla. Je taká... Stangán? Čo to? Už máte stangán? Oho, máme. Boli sme na začiatku i hneď na pláži. Kde si sa spavnul, Karli, ty vôbec? Pri nás už. Aha. Ja na pláži je stangán, ja som myslel, že stanganu máš z tej jaskyne. No, z jaskyne na pláži. Áno, ona je v jaskyni na pláži, no. To som si mohol zajít. Umrel som tam dvakrát, ale pohoda. Jo, to som videl na streamu, no. Asi. Čo je Karol? Je hrubé. Karol! Ja to tu idem váľať nejako. Že sme tu nahodili aspoň základy. A neviem, nejaký kanibalský kemp poblíž, že by sme to šli polútiť. Když som šel z pláže, myslím, že som jeden videl. Ale ne veľký. Nemusí byť veľký, ale aspoň základ. Lebo keby sme urobili... Niečo menšieho tam bylo. Lebo keby sme urobili nejaké shelfy, že by sme tam nahodili nejaké veci, nech máme nejaké zásoby, tak by sme to tam mohli spolútiť. Lebo ja už som ako docela full, čo sa plachiet a ja neviem čoho ešte, bomb. C4 a toto, že už som full. A keby sme to začali trochu zbierať, tak by to bolo fajn. Ináč dá sa ušetriť jeden log, pokiaľ by sme tie steny stavali takto. Že proste tento stredový vyberať. Ale asi jo, no. A... Dobre, potom tak to predelej, no. Nebude potom akoby viac náchylná na rozbitie. Mm-mm. Oni im proste mydlia len po tých kládach. A keď si urobíš ten repair tool, tak to v podstate opravíš dosť rýchlo. Dobre, tak... A nestojí ťa to žiaden matroš. A vypadá to aj pěkný. No a vyzerá to cool docela, no. Takže tak, že prehráme?
Noel už dá, otík nerube, otík serenáta. Tak ja som vedel, že otíka to, počkaj, to bol Kevin, nie? Toto je Janovej. Teda Kevin, Karol. A Karol to je u mňa, toto nech to je Kevin, kľudne. Ale Virginiu som nevidel, absolútne vôbec, hoši. Videli ste ju niekto? Ona až neskôr na multi, ako nám vtedy prišla, ale až dosť neskôr. Hej. Lebo na singleplayeri som ju mal i hneď, dá sa povedať, skoro prvý deň alebo druhý deň už bola, motala sa okolo. To je random, kdy potkáš. Jako, ale skúšal som tých štartov niekoľko a vždy prišla i hneď, dá sa povedať. A ono možno trvalo 4-5 dní a už som jej dával deviatku. Už potom fajtila a killila to okolo, takže bolo to docela cool. Vidím, jak ten plot odsejpá, to jede. Ty vole, Johnny, vtáček si chcel sadnúť na strom a ty si mu ho zhodil. Nech si sadne teraz, keď je dolu. Petro by už u nás byla, ale sme si ju nevšimli. Asi áno. Ono na single player, to je, teda na single player, na multiplayer to je problém, lebo je tu milión ľudí. A otázka znie, za kým pôjde, alebo ku komu sa priblíži, vieš, lebo nás to je milión. A ona jenom s jedním funguje, nebo? No neviem, jak to funguje na multiplayeri, že proste. Ja si myslím, že pôjde za hostiteľom, akoby. No dobré, ale tak si zober, že aj Karol funguje tak, že keď mu dáš príkaz teraz ty, tak pôjde za tebou, vieš. Alebo bude robiť to, čo mu povieš ty. Neberie to ako, že hostiteľ a že môže ním fungovať len hostiteľ. Takže ťažko povedať. Šlak, tobie pak utekla? Hej, doslova máte srnku zamčenou vevnitř v té ohradě. Sudejte ji někdo, ať máme maso. No, len ta srnka asi zdrhne. No, nedobej, nemám šancu. Nope. Je zamčená uvnitř ohrady, jak ji můžeš nedohnat? Ináč no, srny no absolutně ignorují ohradu. Ona proběhne? Aha. Ona proběhne, hej. Srny no, totálně ignorují ohradu, takže no. Tam to nehrozí. Ale... Čo som mal nepriateľov, tak tí akože registrovali ohradu. Tí to obchádzali, pokiaľ som to mal otvorené z jednej strany, tak tí to obchádzali. Johnny, pokud stihneš, bieži tvojim smerom, nedáš nic. Jako tých srn tu je dosť. A myslím, že už máme aj nasušené meso, nie? Len je to kopec hladných krkov, takže neviem, či to všetko... Tak ja si maso vždycky seženu, to je v pohode. No viem, ruku, nohu, ne a tak. To ne, to nechávam nové olovi. Ať si užije. Ať si užije. Au, dostal som logom po hlave. Čo to je? Totok. Ale dostáva to tvár. A keďže je to mulťák... Počujem týchto kriplov nejakých. Ináč, skúšal som stavať aj barák na single playeri a taký nejaký komplikovanejší barák so schodmi. A čo odporúčam na začiatok je vždy postaviť najskôr schody. Pokiaľ staviate niečo a chcete v baráku schody, najskôr postaviť schody. Lebo ja už som mal postavený barák, vlastne steny, strecha a chcel som vnútri spraviť schody, ty vole, tak to bol pôrod. Sledovať, ktorý trám je nosný, ktorý nie je nosný, tie logy sa nedali postaviť skosené, ako bol to strašný pôrod, takže pokiaľ ideš plánovať nejaký, niekto mi sadil strom na hlavu, díky. Pokiaľ ideš plánovať nejaký barák, najskôr si naplánuj schody a okolo schodov to postavia aj potom. Pozor. Dobre, tak toto mi definitívne rozbije stenu. Definitívne. Vedel som, okej. Okay. Au. A pak to vyčítá Mikery, nikdy nezhodil strom na stenu. Od pala bohu, to vždy iba jeden log vyhodí z tej steny. No ne, mne to, na singli mi to rozbilo celú stenu. Hej? Záleží asi, či to padne iba tým koncom. Tou špičkou stromu, alebo proste ti to padne celé.
Haló? Kdyby ti to zhodil celou ohradu, to by byl asi hodně nasratý. A toto to je asi rozbité, ano. Takže to musím vybrat. A placenout, tak. Pretože keď to je rozbité a nemáš repair tool, tak musíš to rozobrať a zložiť na novo. A ten repair tool by sme mohli spraviť, nie? Ja myslím, že nejaké lana mám. Alebo? Mám, ešte jedno lano mám. A to je myslím... To je myslím kameň a stick jeden. Jo. Malo by to byť ono. Nedá sa urobiť vozík, alebo sa nedá. Aspoň neviem, zatiaľ som si nevšimol, že by toto bolo pridané. Som ty že by toto bolo pridané, ale ako trošku mi to chýba. Až na milimetri. Ale v podstate na druhej strane zase tu máš zipliny, takže si môžeš logi poslať kam len chceš. No kdyby sme tu ziplinu mieli. No hej, najskôr treba nájsť, to je pravda. Jurio, subscribe, ďakujem moc. Prečo to púšťaš rovno na tú bejsku, povedz mi? Ty vole. Však práve, že som chcel tesne kolo nej, ale niečo. Boha. Tú stenu stávam už asi 8 krát, človeče. Hoši, jedna strana je hotová, jo, u mne. Idem viac doľava. No, vidíš, a dáva... No, dobre, teraz padne tesne. Rovno na mňa. Skoro. Je... Virginia je tu, hej, kočka, ahoj. Neboj nič, ich si nevšímajú, oni sú humusáci. Oni sa neumývajú. Vyžívam srdra do ohrady, pokecať. Tak už ne, už to vzala. Už si ma nevšíma. Tri ruky, tri nohy. Jež. To je evolúcia, hoši. Tak dopadneme všetci. Keď prdne ešte jedna jadrová elektráreň, tak dopadneme všetci. OK. Ja myslím, že máme, nie? Ako docela to ide. Pôjdeme to o chvíľku vychrápať a podľa mňa... Sme ready. Nie, nebo sa mne bude báť. Neviem, mňa už začala ignorovať, takže ja už mám... Prvé zoznamenie za sebou. Teda neviem, hoši písali v čete, že... Som si ju prvýkrát nevšimol. Ale... Mne si také ne... Bobrík Martin, ďakujem. Gáce, keď si dával z FS22 dával video, ako beháš na traktore, dáš to aj... Dáš to aj na harvestore, ako režeš strom? Nechápem, brácho, jak čo som dával na tomto. Musím si to... Pukali na záznam, jak si bol na žatve. Jaj? Ja myslíš, akože záznam z tohoto, z lifeu. Vieš čo, kto by ma zobral do lesa na harvestor? Čo nikto. Mne dali do ruky akorát tak traktor. Aj keď, musím povedať, že ako, lebo už som kecal s partiou, že či ma zoberú aj tento rok na žatvu, tak slúbili mi, že áno. A dokonca som mal ponúknuť ten, že by som mohol skúsiť kombajn trochu, ale úprimne neviem, či sa mi chce ísť na kombajn, lebo kombajn je pre mňa, neviem, taká, že... Nie, že núda. Museli sme dávať ty středové sloupy? Samozrejme, středové sloupy sú základ. No ale bez nich to jde tak... No ide, ale tak máš log navyše, čo potrebujú rozbiť. Takže... To je pravda. Neviem. Kombajn ma tak nejak neťahá, no. Traktor áno, lebo traktor proste ideš, lietáš, hlavná cesta, vedľajšia cesta, pole, hento, ale kombajn proste ideš hore, dole. Ja viem, že treba sa tam sústrediť, určite to nie je jednoduché. Ale neviem, kombajn ma až tak nejak neťahá. A za ďalšie, ja som hulič, fajčiar, a tam keď sadneš do kombajnu ráno, večer vystúpiš, nehulíš celý deň, rozumieš ma. Čo je prúser. A tak keď idem traktorom vyložiť, rozumieš, vyložím, odstavím, dám tri šluky a idem ďalej. Alebo dva, podľa toho, jak sa treba ponáhľať. Moje tá baterka svieti jak z Lidlu.
Seznam ber z veľkú rezervu, ježišmarja, ježišmarja, vy tam riešite zase veci, hoši, serte na to. Škoda, škoda investovania energie do tohoto. Johnny, čo robí tvoj Battle.net? Idem pozrieť. Ja mám už play. Terová linka, človeče. Dobre, hoši, je dosť tma, takže neviem. Karol nám tu žerie z ohňa niečo. Počkaj, ja si idem pootvárať one bagliky. Mám už jeden. Mnech. Tak, otvor. Rozipsuj ucho. Čo máme? Páska, lieky. Perfektné. Perfektné. Ono by bolo ale fajn urobiť nejaké shelfy. Len už je tma. Chceš spať? Mhm. Ale myslím, že keď zožereš sušenú ruku, tak sa ti nestane nič. Alebo respektíve teraz, keď žereš ľudské meso, tak sa ti nestane vôbec nič, nie? Prečo to je pohádzane meso na zemi? Takže som mal plný invent a vešal som na mešak druhé. A to je sušené, čo je na zemi? No, koukám, že ne. Máme moc sírovýho masa. To dáme opäť, ne? Nie, to je sušené. A dokonca pečené. Ty čo tu drýchmeš? Poďme spáť, hoši. Nech je ráno. Ja tu hodím ten jeden lok, nech nezavadzia. Šubotám. Sedu pro hašľačky. A ideme spáť. 3 zo 4. No. Nahodil som 4 kosky na oheň. Jurios, na Harvester si jen tak niekto nevezme. No však to je ten problém. Na Combine áno. Na Combine aj na Harvester. Na Harvester neviem, to neviem. Ale na Combine potrebuješ ten preukaz strojníka, ako hovoríš ty. Úprimne, nie je to až také ťažké splašiť ten strojný preukaz, alebo tak nejako sa to volá. Ako pre mňa komplikovanejšie bolo dostať sa na... Teda komplikovanejšie. Nie je komplikované ani spraviť vodičak na traktor, pretože napríklad C-čkári to myslím dostávajú ako bonus k C-čku, ale ak chceš, jak ja, že som mal B preukaz a chcel som proste vodičak na traktor, tak si to musíš zaplatiť. Ja som platil nejakých 400 eur, ale to bolo minulý rok, takže predpokladám, že tento rok to bude oveľa drahšie a bavíme sa o Poprade, neviem, jak v ostatných regiónoch. A nie je to lacná záležitosť, vieš, keď to chceš, ale ten strojnícky preukaz, neviem, tam ti treba, myslím, len nejakú prax, aby ti to niekto potvrdil a niekto ti to potom vydá. Fakt, zatiaľ som to neštudoval, len pozri, povedzme si, ideš si skúsiť kombajn na poli. Ja viem, áno, mal by si ten preukaz mať, ale ideš si to len skúsiť. Ideš si na tom zajazdiť, skúsiš si tam pokosiť, ja neviem, možno 10 minút. Neviem, mne sa ešte nestalo, že by ma v poli zastavili policajti. Že by čakali pri 8. klase pšenice a skúmali, či mám strojnícky preukaz. Ja viem, áno, mal by si ho mať. A ak chceš s tým kombajnom ísť na hlavnú cestu, tak definitívne, jasné, tak ako sú prevozy. Že sme s tými kombajnmi išli proste do Kešmarku alebo neviem kam a išli sme po hlavných cestách, tak jasné, samozrejme má vec. Nemáš na to papiere, tak za tým neseď. Ale neviem, no proste je to tak, ako to je a... Jak ale vravím, kombajn ma nejako neťaha, absolútne vôbec. Ale Harvester, ten by som skúsil. Vidím ty policajty jak, a predstavujú si, jak čekají za každým steblem. No. Takže tak, no a úprimne, keď sme boli na žatve, tak 90% polí, ktoré sme mali, tak boli vlastne okolo družstva, respektíve tak, že to bola poľná cesta z družstva rovno na to pole. Tie polia boli, 90% tých polí bolo tak, že som na hlavnú cestu ani nevyšiel. Kde som proste len naložil, vyložil na družstve a ihneď po poľnej ceste späť na ďalšie pole, alebo už cez prázdne pole na ďalšie pole. Fakt hlavnú cestu som za celú žatvu, alebo na hlavnej ceste za celú žatvu som bol možno 2 alebo 3 krát. Takže po hlavnej ceste sa tam nejako brutálne nenajazdíš. Teda aspoň to družstvo, kde som bol ja. Ty malá špína. Poď sem.
Vstup budeme dělat jako normální dveře, nebo trošku. To nějaká možnost vrát udělat? Můžeš urobiť aj klasické dvere, ale abych to nechal otvorené a nahodil tam nějaké pásce. Že tam s nimi zábubne nějaké tam. Zlato, jak tu přijde zlato maskáč, tak jsme v háji. Ale hovno, dostane 2-3 rány do toho a bude. Zlato maskáč zase tak jednoduchý není. Ten, čo má zlatú masku, 3 šípy no. Do hlavy, kamenné, aj dole. Ty vole, ich tu je, tých šmejdo, pozri. Tých malých? Mhm. Dobre, ideme to čistiť, ja si beriem tohoto, púcem. Čučo, riedky som si rozdrbal kvôli tebe, ty. Tí malí pijú krev doslova nejmí ze všech. Dobre. Ale ja už mám health docela na hovno. Oni háču kamene, nie? Takže tak. No, Gacek, školení a testy, co je dneska levné. Jako, jak vravím, neviem, no školenie. Ak je to iba školenie a neviem, čo tam potrebuješ, takže viem, že určite definitívne budeš potrebovať nejakú prax, ale povedzme si, v dnešnej dobe prax ti potvrdí, pokiaľ to potrebuješ, tak ti to potvrdí, kde kto, kto ti dokáže, kde si praxoval a čo robil. Takže myslím, že funguje to tak, ale neviem... Nejako som to neštudoval, ten strojnícky preukaz, čo na to všetko potrebuješ a čo všetko preto treba urobiť, lebo úprimne to ani nechcem, nejako ma to neťahá, že by som to potreboval. Možno by som si rád skúsil kombajn, bolo mi to ponúknuté, že by som mohol skúsiť tento rok, ale úprimne ani ma to neťahá, takže neviem. Ja by som rád ostal pri traktore, traktor ma baví, traktor je halus, je to zmena, lebo raz si tam, raz vykladáš, raz nakladáš. Kdež to ten kombajn, no čo, ideš, kosíš, aj keď určite je to dosť náročné, lebo tam treba sledovať ten terén. Koľkokrát sa nám stalo na tej žatve, že tým kombajnom šiel a proste pod tou pšenicou ty to nevidíš, lebo tá pšenica proste, alebo čokoľvek repka, alebo čo sme kosili, tak ty to tam nevidíš, proste zrazu tam je pod tou pšenicou kopec hliny a ty keď to tou radlicou alebo tú kosačku, keď to podberieš, tak naberieš celú tú hlinu do toho systému, ktorý to vlastne celý melie a zbiera a nasáva tú pšenicu a proste kombajn odstaviť, ideš von a koľkokrát som ja, keď som mal kombajnistu pri sebe, tak proste som vyskočil rukavice a ideš mu pomôcť čistiť kombajn proste, lebo to tam nabral do toho hlinu, treba to vyčistiť, aby mohol kosiť ďalej, takže je to tak, jak to je. Myslíš tú červenú hlinu? Červenú hlinu? Ako myslíš konkrétne červenú hlinu? Čo za farby na červeno? Neviem, o čom hovoríš teraz? To je nejakí poľovníci, keď budú musieť prísť za tebou, že prejde. Ja aj akože červenú hlinu, takú červenú hlinu, no takže sa, jedine, že sa niekto, ale tak... Pšenici sa neschováš. Tá pšenica úprimne, čo sme kosili my, tak mala 20 centy, 30, vieš. A niektorá dokonca iba 10-15 od zeme, vieš. A to je na tom najhoršie, že ty musíš ten terén sledovať tým kombajnom a proste, ja neviem, či to vôbec má nejaké senzory, alebo či to tam vidíš. Chlapci, vy nás zatvárate úplne, alebo čo robíte teraz? Ne, ja to chci udelať dveře. Neviem, či to bude dobrý nápad dvere. Karli si řekl, že je zavírame. Zavíráme. Zavreli Gaceka. A Kevin sa to opaluje, dívaj sem. Keď tam nemáš no več, tak tam dveře neudelá, že jo? Ty tam musíš vysekať ty dveře. Nesi sa nastrál, neviem jak na Slovensku, ale pokud sa jedná o soukromý pozemek, tak môžeš na ním čítiť, čo chceš. Jako? Jasné, na tom poli, ako kto ťa príde. Ale technicky na tom poli patrí to firme. A môže ti stále prísť nejaká inšpekcia práce, či boli dodržané bezpečnostné predpisy, netvrdím konkrétne policajti, ale môže sa ťa tam prísť niekto skontrolovať, pretože ako technicky ja som nebol na žatve u súkromnej osoby, ja som bol na žatve u firmy, takže bezpečnostné pravidlá musíš dodržiavať a môžu ťa prísť kontrolovať a bezpečnosť je, no povedzme si. No hele, vyrúbal som tu ďuru. A musíš tam dať dvere. Asi. Neviem, jak to funguje. A proč si nevyrúbal jakoby od spodu, že jo? Tak, chýbal ti ešte jeden lok. To ešte musel aj ten spodek, aha. No.
Na druhej strane, čo sa týka tej žatvy, už keď sa o tom bavíme, tak ja som bol docela v šoku, koľko bolo treba urobiť príprav, len čo sa týka napríklad, keď sme na tú žatvu šli, lebo napríklad protipožiarne opatrenia, fakt to chalani nebrali na ľahkú váhu a makalo sa tam, takže cisterny boli počas žatvy non-stop na poli, pripravené, proste čerpadlá, ak by náhodou začalo horieť, tak proste vždy bez cisterny sa na žatvu nešlo. Pretože nikdy nevieš, od toho kombajnu ti odskočí iskra a máš august, je to všetko suché na maximum, takže tam stačí fakt jedna iskra a chytí pole a horí to jak papier, takže bol tam pripravený kultivátor napríklad na to, aby ak náhodou nastane nejaký ten požiar, tak proste sa to prebehne kultivátorom, aby sa rozdelila pšenica od pšenice, alebo aby ten požiar nepokračoval ďalej. Fakt som bol z toho v šoku, lebo hral som Farming Simulator 19 predtým, potom 22 a pre mňa to boli nové veci. Akože úplne v reále, že sa takéto veci riešia. Fakt som nečakal, že až takéto prípravy na žatvu sú. Ale to bolo len to, čo som zažil ja a na ostatných družstvách to možno funguje inak. Ja hovorím, čo som zažil ja. Takže tak, Peter, presne, protipožiarne to je prvú rada, takže tak. Voda, jedlo, jasné, som v prdeli, okej, okay, takže idem. Mal som tam ešte jedno mäso sušené, daj, a mali sme aj... Ono v podstate, keď nemáš tú vodu a jedlo, tak máš vlastne len problém, že nemáš staminu. Čo, keď ťaháš tie logy, tak to nie je až taký problém, ale nachlemtáme sa. Ja už som udial aj skladište dvoje na logy, no. No, čo by som urobil asi, ja neviem, či to budeme hádzať plošinu, alebo tu. Ja to idem čeknúť, či by sme tu mohli niečo nahodiť, počkaj. Ide to hodiť police aj na to, ja by som to tu hodil zatiaľ 2-3 police, alebo možno 4. Aby sme mali aspoň kde ukladať nejaké materiály. Ne, toto som chcel. A v podstate, ak pôjdeme lútiť a bude sa respawnovať materiál, že to máme kde ukladať. Tak. Dobre, daj nejaké logy, teda. Teraz neviem, či toto pôjde hodiť. Ne. Toto má série. Vypadne ti z tohoto, pokiaľ staviaš ten shelf, tak ti vypadne polovičný log, ale na ďalší shelf ho myslím nevieš použiť. 1, 2, no zase mi to dalo. Takže počkaj, ak tam teraz hodím jeden iba, tuto jeden a zoberiem ten polovičný log, zoberieš ho? Zobral, ale potrebuje dva, tak to mi nevychádza. Som sprostý, alebo mi to nevychádza? Dobre, počkaj, vypadol jeden. Ten použijem tu a malo by to byť. Pohauni. Dobre, vyšlo to. OK. Takže vyložte oči, čo potrebujete. Ja idem vykladať asi plachty, bomby a také, čo proste zbierame. Možno MRčko, jasné, prečo nie. Erko. Lepky vyhodíme. Gat sa proste nepostavil úzdi. Veď nechcem to dávať celkom na tú stenu, ak by to bolo treba opravovať alebo niečo. Toto je iba dočasné. Jo, dobre. Vyhodíme nejakú minerálku. Nechám si u seba jednu. My môžeme stavieť s tým, koľko máme dřeva, už i barák. Jako hej, ale zbytočne to nelámte teraz, lebo už sme to aj tak dve hodky. Ja neviem, či pôjdeme teda skúsiť asi ten Overwatch dnes ešte trošku. Tej som proti. Takže zbytočne veľa dreva neťažiť, lebo... Vyhodím granáty, tých mám milión. Ja už mám placky na to, abych tu robil. Furt sa mi storage na to. Vyhodíme oné. No tak buď storage, alebo to proste nahádzať na oné. Na... Ale tak ve storage sa to nezespavne, když odejdeme, víš? No nie, ale hovorím, že buď storage, alebo to môžeš ešte nahodiť, proste spravíš stenu. A nahodíš to tam, potom ju rozoberieš, vieš. Musím udělat ještě dva storage. Dobre, ja som vyhádzal asi jeden regál, takže sa vyhaďte ešte vy. Ale proste môžeš robiť jednoducho to iba, pozri. Prdneme tu oné steny a nájdeme tu na to tie logy. Nepotrebuješ robiť klacky, vieš. Teda, nepotrebuješ robiť storage s klackou. Máš ušetrený matroš.
proste to len naskladáš na seba a už sa to nejde spavniť tým pánom, kedy si to spravená strecha, teda strecha, stena. Jo, no to ide do výšky. Pokiaľ dotiahneš, jedeš. Okej, no. Ten storage mi přijde lepší, ale dobře. Tak lepší, ale stojí to sticky. A prečo už mi to nejde ukladať? Dobre, to budem ukladať tu. No ono je asi rozbitá ta klada, možná niečo spadlo. Počkaj, ja mám ono, mám to, ne. Repair kit, teda tool. Karli, tam to nejde. Kladivo. Ja, no nejde, lebo, viem prečo nejde, lebo ona je postavená proste nakrivo. Počkaj, toto, táto je krátka. Krátka. Tak, teraz ti to povedia. Lebo ona bola vlastne položená na šikmo. Tun, tun, tun. Mohli by sme ísť co nejdřív pro ten slaňovací ten, no mohli by sme si tu proste posielať po lane, to bude lepší. No, ale ja neviem, kde ta ziplina je. Technicky, viete niekto? Nejsem si istý. No, takže to bude chcieť prieskum, no. A to neviem, či... Budu sa kouknúť na mapu. Mne sa zdá, že to bolo v tej jaskyni, jak, sme na, jak bola tá stangana, len my sme tam predtým išli z druhej strany, že? Ne, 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 my sme prešli celú tú jaskyňu s Johnnym. Ne, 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 to je iná. Našli sme tam potápačskú výstroj a stanganu, to je všetko. No a toto bude na palivové drevo, nie? Toto tu. Vieš ukladať to palivové drevo nejako? Karli? No. Ja tu môžem tie logy vlastne naházať takto. Dobre, ja som sa úplne vyhádzal. Za dnešek myslím, že dobrý progres. Tak dívaj, máme... Počkaj, ja to idem uložiť a zistím, ktorý je deň. Čo je, tých nápojov tu máme celkom hodne. Na mapu. Jeden čtvrtý. Áno... Jak na mapu? Ja mám deň 3. Mko. 4. Deň 3 a tam to píše deň 4, áno, lebo ono to neráta ten prvý deň pri save, ono to povie, že je to deň 0. Takže toto vlastne som postavil a ja sám, ale 11x11 za 4 dní asi. Lebo deň 4 som skončil aj ja na singleplayeri, ale toto tu je väčšia ozruta, no. Ale no, zase ja na druhú stranu prebehli sme oné. Komplet som vyhádzal aj na boje, aj do tej štangány všetko tu nahej, takže... A ja som sa ku nábojem ani nedostal, ale... Počkaj, tu je niečo. Dobre, nahádzal som to tam. Jak to tu pokladáte, to dřevo? To palivové. To musíš ešte nasekať. No. Povykladal som všetko, čo ešte bolo. Viem, že ste nám písali, že si mám nechať niečo u seba, ale vieš čo... Ne, nazbieraš. A pokiaľ sme tu, budem niečo potrebovať, tak si z toho vyberiem. No, zatiaľ je to dočasné, tak toto máme nahádzané tuto, tieto tu story shelfy, aby sme mali kde dávať loot, ale podľa mňa cool. Ja by som tu, viete čo, postavil v tom strede nejakú ultravežu, že proste do výšky. Zipliny naťahať z tej veže na každú stranu, čo by na to? Nie. Toto by mohlo fungovať, nie? No, uvidíme, uvidíme. Jurijov sprach od kombajnu je výbušný a dosť často sa niečo zácpe, kokrá. Jako, tam som si s tými kombajnmi už užil počas tej žatvy. Jako koľkokrát proste. Za prvé nám tam začali horieť remene nejaké, čo nebola docela sranda a tým pádom kombajn odstavený. Ale viem, že keď sme končili jedno pole, tak proste... Chalan mi už z kombajnu vysypával posledné, čo tam mal v zásobníku a vyšiel som proste z traktora, len som išiel pozrieť do vlečky, koľko mi tam nasypí, či to všetko vojde a pozeral som, jak mu spod plechu už bolo také pološero a spod toho plechu, jak tam sú tie reťaze a to všetko, tak mu tam šláhali iskry, to už pripomínalo až plamene, čo som mu hneď išiel búchať na kabínu, že hej bracho, ako proste sršia ti tam iskry z toho motora a on povedal, nič, to je asi suchá reťaz, vieš, hovorím, okej, ty vole, ale jedna iskra a všetko horí, takže tak, bude kasínko, kto prvý umre, asi nie, kasínko, už asi končíme, neviem, pôjdeme skúsiť teda ten Overwatch, hoši, chcete ísť? Sme tu už aj tak cez dve hošky, takže môžeme, knihovna, ahoj, dobrý nick, si na YouTube členom a... si sa chcel prizvať na Discord, ale snažím sa
Tak ťa po prijatí pozvánky ten Discord nepridá? Ako ty sa vôbec nevieš dostať na Discord? K nám? Alebo vieš sa dostať na Discord a je problém iba s členstvom? Profilovku hlavne či ma. Proste ešte jedna vec, keď sa budeš prihlasovať na Discord, tak podmienka, aby ti prihláška na ten Discord prešla alebo pozvánka, musíš mať profilový obrázok a myslím, že účet musí byť starý aspoň týždeň. To sú také dve podmienky, ktoré tam máme, takže tak. Pár dní, no. Neviem, možno to zmeníme, ale zatiaľ sme sa nejako s Noelom nedostali k tomu, ale neviem, myslím, že tam treba týždeň. Záleží, lebo pokiaľ si vytvoril Discord účet len teraz, je čerstvý, tak ťa tam proste nepridá. A neviem, či sa to dá obísť, či by to vedel Noel nejako urobiť, lebo stačí buď Noelovi alebo mne napísať súkromnú správu, možno by sa to dalo urobiť. Ja úprimne neviem ako a možno to bude vedieť Noel, takže jedine tak. Ale pokiaľ je ten účet starší, máš Discord rok, fotku nemáš, ok, tak fotku treba, profilový obrázok, hociaký, je to jedno, daj si ju tam iba dočasne, keď tak, ale potrebuje to profilový obrázok. Je to obrana proti tým spambotom a týmto debilinám, ktoré tam sú, neviem, či to až tak nutne potrebuje náš server, ale máme to a nech to tam už je. A nech tam chodia len ľudia, ktorí tam budú fungovať a budú četovať, aby nás tam zase nezaplavovali nejaké fejkové účty, takže tak. Že by nám tam chodil nejaký blbec bot a spamoval nám tam, tak asi to... No a spamoval reklamy a tak, takže je to taká asi nejaká tá obrana. Len, jak vravím, no, ešte nie sme až taký veľký Discord server, či sme pre takých botov zaujímaví, ale tak v dnešnej dobe asi áno. No tak dneska môžeš naštvať jednoho človeka a... Pozve ti tam 5 bodov. Presne tak. Banda, necháme Forest, Sons of the Forest pre dnešok tu. Pôjdeme teda Overwatch, dáme trošku pauzu, ja pôjdem vyventilovať pľúca, doplniť tekutiny a dáme ešte Overwatch na nejakú tú hodku. Samozrejme na Twitchi, spustím Twitch. Takže dáme pauzu, pokračujeme. Kto sa vráti, budem rád. Čo ho môžem vykuchať, ty vole? Teraz neviem, či som vykuchal toho orla, alebo toho zajaca. Nie, toho zajaca asi iba, čo mal v tom. Takže tak, budeme pokračovať Overwatchom na nejakú hodku a pol. Kto sa ešte zastaví, ďakujem. Kto sa nezastaví, díky moc, že ste sa zastavili aspoň na tento stream. No a my sa teda vidíme. Co kdy bude a tak videa stream. Knihovna určite sa prihlás na Discord a pokiaľ máš ešte členstvo na YouTube, tak na tom Discorde si tam prepoj ten účet s Discordom, s YouTube kanálom a máš prístup do VIP roomky, kde vlastne riešime toto všetko tu, čo sa ide hrať, čo sa nejde hrať a tak. Takže kľudne. Banda, vidíme sa asi o nejakých 10, 15, 20 minút, dáme trošku pauzu, skúsime ten Overwatch, pokračujeme ďalej. Zatiaľ sa majte. Chalani, vám díky za hru, pokračujeme na budúce. Zdar. Díky. Ide sa.